Thank you.
Vítajte všetci na streame, srdečne vás vítam. Ako vidíte, dneska budeme hrať Diablo 3, potom neskôr možno aj nejakú inú hru si zahráme. Uvidíme, ako sa to všetko ešte vyvrbí. Dneska je piatok, koniec týždňa. Dúfam, že si príjemne oddychneme. Naladíme sa na víkend poriadne. Taký nejaký oddychový rytmus hodíme. Myslím si, že Diablo 3 na to pomerne ideálne. Pre mňa aj vďaka tomu, pretože nedávno vyšiel nový patch. 2 dní dozadu, pokiaľ sa dobre pamätám, vyšiel nový patch 2.1.2, ktorý pridáva nejaké zmeny do Diabla 3. Niečo mení k lepšiemu, niečo mení možno že k trošku horšiemu. Kto z vás pozeral moje staršie streamy, vie, že som hral za kúzelníka, teraz hrám za Demon Huntera, pretože úprimne mi tá klasa sedí viacej. Viac ma baví, viac sa pri nej zabavím aj všetko, takže preto Demon Hunter. Patch 2.1.2 zasiahol najmä Demon Huntera, veľa sa rozprávalo o tom, o zmenách, ktoré mali byť na tejto klase urobené. Obával som sa ich aj ja, mohutne som sa bál toho, že Demon Hunter nebude už tak zábavný, ako bol. No a vďaka Bohu sa mi to nevyplnilo, zistil som, že s malými úpravami sa dá Demon Hunter hrať opäť veľmi zábavne a navyše dokonca možno, že ešte silnejší, ako bol pred 2.1.2. Autori to možno nechceli tak, ale príde mi, že je možno, že ešte silnejší. Pretože urobili zmeny, že predtým vaše strieľne, ktoré Demon Hunter používa, na tento build sa to použije, keď sa pozrieme, použije Marauder set a k nemu je to 6 set, ako vidíte. A predtým, ako bol patch 2.1.2, fungoval set tak, že sentriny, ktoré ste si vystaviali, tak oni strieľali automaticky vaše primary spendre, ktoré vám miňali hlavný resource. Takže keď ste tu mali napríklad kontra z elementalerov, toto všetko, čo som tu mal, to predtým ste iba postavili strieľňu a samostatne to strieľalo automaticky, hneď začali strieľať to, čo ste tu mali nastavené. Teraz to už tak nefunguje, teraz funguje vlastne iba samostatne strieľať to, čo máte nastavené na tej sentrine, na tejto vežičke. To strieľa tá vežička automaticky a zvyšné nestrieľa vôbec, kým nezačnete strieľať aj vy. Čiže keď postavím proste sentrinu, tak teraz tu nie sú žiadne nepriateľ, takže nebude strieľať nič. Ale by strieľala proste teraz, by strieľala, ako tam pozera na to, navadené rakety strieľa, to je všetko, čo by teraz robila. Keď chcem, aby strieľala tieto ďalšie dve veci, tieto ďalšie šípy, tak musím strieľať už aj ja. Musím proste to míňať aj ja, takisto toto musím použiť, aby to vystrieľala tá sentrina. Obávali sme sa toho, alebo väčšina Demon Hunterov sa toho obávala, že táto zmena prinesie to, že to nebude hrateľné, že to bude naozaj náročné a tak ďalej. Pravda to je, lebo väčšina potom samozrejme týchto má míňa tú hlavnú zložku vám to míňa a vy tým pádom musíte dávať pozor na svoje zásoby hlavného resursu. Takže keď dlho strieľate, všetko vám to míňa. Vidíte, tu je 10 hejtry, to stojí, toto je naša hlavná primary resource, 10 míňame. Tuto 40 dokonca to je veľmi drahé, čiže keď to vystrelíte to 2-3 razy, tak vidíte, mohutne sa to míňa. A preto som si vravil, keď som začal hrať, že musím proste mať asi, sa budem musel sústrediť na to, aby sa mi rýchlo obnovovala táto hlavná zložka, tento hlavný zdroj mojej energie. Tak som sa bál proste, som si začal hrať a vravím si, to nebude dobré, to nebude fungovať a naozaj, bolo to také zvláštne, keď som to začal hrať, som normálne vypol potom Diablo asi po hodine, hrajím, to sa nedá. Potom som ho znovu zapol a spadla mi jedna dôležitá vec, ktorá zmenila celý môj pohľad na túto klasu v tomto patchi. Marauder set je zmenený, áno, to je pravda, že to už funguje ináč, ale spadlo mi tento look, čo je Critter Shot. A ako vidíte, je tam vlastnosť, že Elemental Arrow teraz generuje 4 hatred. Čiže tento, táto vlastne, ako to nazvať, vlastnosť, alebo niečo, ktorá samozrejme damageuje príšery, keď strieľate, tak predtým, ako keď som nemal tento look, tak samozrejme mi uberla tých 10 hatred. Teraz mi 4 hatredy generuje. Čiže ja môžem neustále strieľať, vidíte, hatred mi vôbec nepadá a ja stále damageujem nepriateľov za slušnú hodnotu, 300%, 330% weapon damageu, ako ľad. A navyše, ešte keď trafí nepriateľa, tak sa rozplotí do ďalších 10 ľadových šípov. Navyše sú dokonca nepriateľia ešte aj trošku schladení, čiže to je, sa ráta tuším, že ako imparing effects, že sú pod kontrolou imparing effect by sa to malo rátať. Neviem, či to tak úplne presne funguje, sa to v debatách
dosť rozchádzajú názory, či to funguje alebo nie. Čiže ešte ja mám vlastnosť zastavenú takisto v skilloch, ktorá mi pomáha, keď sa pozrieme. Nie. To nie. Tak nemám ju, som ho potom vyhodil. Nie, senka je to, vidíte. Enemy slowed or chilled. Čiže keď budú chillnúť, tak dostanú ešte 20% väčšiu damage. Tú jednu sekundu. Čiže to dokáže pomôcť. Takže sa to oplatí. Takže vďaka tomuto luku, ja si myslím, že teraz je výhodné mať na... Keď chcete nejako generovať hatery, potrebujete teraz generovať na Demohunterovi. Proste musíte už generovať. Okrem toho, že sa to dá narolovať na niektorých veciach, dá sa to na týchto quiveroch narolovať. Dá sa to tuším, že narolovať, neviem, ešte aj na... Možnože tuším, že aj na česte sa to narolovať, sa mi tak vidí. Nie som si teraz istý, ale zdá sa mi, že áno. Aby sa vám rýchlejšie generovala tá hatred, tak ja teraz proste generujem hatred pomocou Elemental Arrow, pritom stále damageujem. Keď to už je moc zle, tak takisto Evasive Fire vám dokáže, keď dáte si túto runu, tak miesto toho, aby ste backflipli, vám zvýši generáciu hatred o 7, čože je tiež slušné, takže vlastne môžete strieľať do nepriateľov, lebo tak na mieste bude sa vám generovať ešte rýchlejšie hatred. Čiže kombinácia tohto aj s týmto vám zabezpečí dosť hatred, a plus budete dávať neustále damage, budete môcť stále dávať turety. Zmena je takisto ešte pri turetoch to, že turety sa predtým dávali, že mali cooldown, teraz sa dáte dve naraz. A teraz sa znovu... Sú to charge, teraz to nazvali, že charge. Tiež sa to ale odvíja takisto od vášho... Od vášho cooldown redukcie. Čiže čím vyššia cooldown budete mať redukciu, takisto sa vám budete rýchlejšie tie charge dobíjať. Ale z začiatku hneď máte dve, môžete hneď takto postaviť a môžete naraz z nich vypaliť v boji. Takže zmeny Demohuntera sa dotkli, ale myslím si, že som silnejší. Skúšal som to v Great Riftoch arenách a damage výstupný, aj level, ktorý som dokázal na tých kameňoch dostať, bol vyšší. A to som len tak nepripravený, iba tam raz behol. A iba náhodne som tak strieľal, že leda bolo. A dosiahol som vyšší level kameňa ako predtým. Úplne bez problémov. Takže príde mi to, že možno, že Demohunter bude podľa mňa natrvalo, teda aj túto sezónu, čo sa chystá sezóna 2, bude za chvíľu končiť jednotka, bude podľa mňa opäť možno, že najsilnejšia postava, alebo stále dosť silná si myslím, a stále je zabavná, to je dôležité. Je tu viac interakcie, čo je dobré, čiže sa nedávate len tá turety a nechodíte medzi nepriateľmi, musíte sa do toho zapájať častejšie aj vy, čo je super. Čiže konečne človek, nakoniec to predsa len prospelo to, že musí viac človek interakcie zapájať sa do tej hry, musí viac čosi robiť. A prekvapivo pre mňa tá zmena, ako som sa aj bal, tak nakoniec vyšla vďaka tomuto. Keby mi nepadol tento look, tak si až tak mám s tým väčší problém, ale tento look to pre mňa dosť vyriešil. Fakt som príjemne s ním prekvapený a navyše samozrejme, čo ešte pridali. Do hry dôležitá vec, okrem zmien urobili ďalším charakterom nejaké drobné, tak je, že pridali takisto ancient veci, ancient legendárne veci. Čiže keď sa pozrieť toto všetko, čo mám na sebe, tieto veci všetko legendary. Aj tieto zelené, to je set legendary item. Hej, legendary bow napríklad. Ale už môže padnúť aj teraz, padajú ďalšie, padá ancient legendary bow. Čiže môže padnúť tento istý look, ale bude tam ancient pred ním, bude to oramovanie toho predmetu, keď ako vidíte teraz tú tabuľku, je čistá, ale bude taká, pri tom ancient je taká zlatá. Takým zlatým je oramovaná navyše. A štatistiky sa na tom dajú rolnúť vyššie, čiže ten damage, čo vidíte hore, tak nebude. Teraz keď sa pozrieme, tak môže končiť maximálne do 1490. Hej, môžete rolnúť damage na tomto looku, ale s tým ancient vecou môžete rolnúť, tuším, že damage mi tam vychádza do 1700. Končí do 1700 na damage. Čiže výstupný damage, DPS-ko sa vám neskutočne zvýši, takisto dexteritu môžete rolnúť vyššiu, tuším, že dexterita začína od 850 do 1000, môžete mám na tej zbrane padnúť, čiže minimálne 850, keď vám padne, tak to stále lepšie, ako už máte teraz. Takisto vitalita vám môže padnúť od 850, vyššie to vychádza. Po tisícku znovu na tejto zbrani, takisto aj na iných veciach, niektorých to menej, niektorých viacej. Ale proste sa zvýšili tieto hodnoty na tých ancient veciach, čiže keď budete mať kompletný gear ancient, napríklad tu mám ancient vec, používam bracery tieto, ktoré sú celkom dobré, vidíte, 604 dexterita, normálne na braceroch je dexterita maximálna, sa mi dá, že 500. Tuto to začína od 550 do 650. Takisto vitalita, vidíte, že opäť sa budú začína vyššie tá ancient vec. Takisto rezistencie sú výborné, rezistencie na normálnych veciach, iba legendárka ostáva maximálne 100. Teraz začína na ancient veci, začína od 110 do 130, vy môžete roamuť, vidíte. Naozaj to pomôže, jedine čo sa nemenia je critical, hitchen sa nemení, nemenia sa niektoré tieto iné veci, tie sa nemenia, tie ostávajú cooldowny, ostávajú aj všetko rovnaké. Ale tieto iné štatistiky sa vám rolu na ancient veciach rozhodne vyššie.
Takže keď sa niekomu podarí mať kompletne celý set, viem, že sú ľudia, už, ktorí Diablo 3 hrajú, neskutočne fakt tomu dávajú, tak majú už normálne komplet set Ancient veci na sebe. A ten damage output je u nich neskutočný naozaj. Tu Torment čestku prechádzajú s prstom v nose pomerne, takže myslím si, že by mal Blizzard by mal rozhodne pridať takisto vyššiu obťažnosť, pretože Torment 6 je v tomto momente najťažšia, ale keďže pridali tieto veci, tak je zároveň už nie ani tak moc ťažká, pretože ľudia, ktorí už majú dobrú výbavu, tak Torment 6 ide OK, s Ancient vecami im to už ide úplne v pohode. Čiže bolo by dobre pridať aspoň Torment 7 a 8, aby bola ďalšia výzva, aby to proste na niečo stálo. Dobre, už dosť reči, to sme si tak predstavili, som chcel na začiatok zrejmiť, čo je 2.1.2. Také zmeny tam nejaké nastali. Nasledujú samozrejme aj ďalšie zmeny, ale to si budem hovoriť v priebehu hrania. Rovno idem do Riftu a idem farmiť Ancient Gear. Chcel by som, keby mi popadali nejaké ďalšie Ancient Vents, najlepšie nejaké fakt zaujímavé. Fakt by som to bral. Takže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Na Torment 6 ja mám väčšinou skúsenosti, že mne nepadá moc Ancient veci, ale ani legendárek. Na Torment 5 mi padá viacej ako na Torment 6. Čo som to nepochopil, ako je to možné, ale je to tak. Takže dúfajme, že ma to teraz mi priniesie nejaký stream, nejaké šťastie veľké a bude to OK. Teraz sa hra musí zvyknúť, že aký mám damage model. Pretože dám normálne damage aj niekedy 50, aj viacej miliónov, niekedy aj 100 miliónov dám damage, lenže niekedy mi hra z nejakého dôvodu hodí damage 2-3 milióny. Takže je to dosť také niekedy zvláštne. Idem jeden rift na fakt v pohodičke a prídem do ďalšieho riftu a zrazu mám problém. Takže to sa od toho tiež niekedy odvíja, ale Torment 6 sa dá tiež hrať v pohode, ale ja ju hrám menej často, pretože vravím na Torment 5 mi padá viacej legendary. A ja keďže nepotrebujem skúsenosti, nejdem na levelovanie nejako mohutne, to mi je pomerne trošku ukradnuté, tak som radšej, keď mi veci padajú. Potrebujem výbavu hlavne, takže z toho dôvodu väčšinou, keď hrávam aj súkromne, tak hrávam na Torment 5. Takže ak by si sa niekto z vás so mnou zahrať, tak je to možné rozhodne, stačí keď mi pošlete, že ako sa voláte, ja vás pozvem. Ale jediná podmienka, čo k tomu je, aby ste mali Unity. Musíte mať Unity na svojom charaktere. Bez toho naozaj nejdem, pretože ja používam teraz build na Unity, lebo Daemon je ako Hunter pomerne citlivá postava na damage. A Unity vám umožní, keď si povieme, to je prsteň vlastne. A to urobí to, že rozdeľuje damage medzi nositeľov daného prstenia. Ja teraz mám na svojom charaktere a plus mám na svojom Templárovi. Keď sa pozriem semka, má Unity takisto aj on. Čiže sa delí tá damage medzi jeho a mňa a navyše má Templár relík, ktorý mu umožní, že nemôže zomrieť. Čiže on môže dostať damage koľko chce a nikdy nezomrie. Čiže to je ohromná damage reduction, keď idete na Torment 6 a vyššie, tak je to úžasne na to, že prežívate o mnoho ľahšie, lebo sa to delí damage vlastne medzi vás a toho Templára, ktorý nemôže vlastne nikdy zomrieť, takže je to fakt super. Takže ak máte Unity, veľmi rád si s vami zahrám. Bez Unity to naozaj nechcem moc nejako hrať, pretože som to s kamarátom, hrali sme to tak a naozaj to nebolo bohviečo. Keďže sa sústredím dosť na damage a veľakrát som obetoval Paragon level ďalší získal priamo na streame, super. Som obetoval samozrejme Vitalitu, som sa rozhodol obetovať za vlastnosti na damage, takéto veci niekde, takže kvôli tomu ja bez Unity radšej moc podľa možnosti nehrávam. Pretože samozrejme čím viacej hráčov máte v hre, tak tým je samozrejme hra ťažšia. Čiže keď hráte Torment 6 a máte 4 hráčov, tak hráte už vlastne Torment pomaly 7. Takže kvôli tomu je to trošku také potom pre mňa zložitejšie prežiť. Ako dá sa to, ale radšej mám, keď som taký viac v kľude a nemusím sa nejako stresovať, či ma teraz niečo zabije alebo nie. Je to samozrejme 100 a 1. Tak, poďme ďalej. Môže mi niečo padne. Mám takú teóriu, že proste keď mi nepadne legendárka, kým príde boss, Rift boss, tak sa neoplatí ísť ďalej. Ináč väčšinou chodím normálne Rift úplne do konca, všetky levely, až kým je ten pylon na konci, ktorý označuje koniec Riftu. Ale ak mi nepadne legendárka, kým príde Rift boss, tak väčšinou mi legendárka už nepadne vôbec, tak radšej na to budem teraz kašľať. Takže ak mi padne legendárka, kým príde boss, tak budeme pokračovať ďalej, ak nie, tak to normálne uzavriem a pôjdem otvorím ďalší Rift.
Pretože vrajím na Torment 6 z nejakého dôvodu to padá nejako dosť divne. Vrajím, Torment 5 je pre mňa môj obľúbený Torment level. A neviem prečo on také nešťastie na Torment 6. A ešte čo zrejme pridali dneska je aj nie že akcia, ale je špeciálny víkend. Chodia goblini po dvoch. A takisto, keď sme pri tých goblinoch, vidíte, v hre je pridané sú noví goblini. Idem teraz do mesta, mám kope čardov. Bolo pridané nové druhy goblinov, boli goblini pridané na tieto blue chardy, boli goblini pridaní tí základní, ktorí boli kedysi, že tam padali z toho materiály a predmety, žlté, modré, biele prípadne. Plus boli pridané navyše k tomu vrajím títo shardoví goblini a ešte boli pridané takisto goblini na diamanty, ktorého padajú iba diamanty, keď ho zabijete. Ďalej bol goblin, ktorý padá už iba materiál. Čiže padá z neho už iba čisto materiál, žiadne veci. Čiže modrý, žltý materiál a tieto veci z neho vypadávajú. A ešte je goblin na... Vymýšľam to asi všetko. Teraz sa mi zdá. To už asi všetko. Keď nerátam goblina, ktorý bol predtým, keď normálne hráte nejaké rifty, ale čo nejdete normálne v hre, tak je ešte goblin, ktorý môže, keď ho zabijete, môže vám otvoriť portál do levelu, kde je grid. Kde vlastne tam je kopec peňazí, diamantov tam vypadne, tam nejakých vám vyjde nejakých možno 20-30 miliónov tam získate naozaj z goldov, takže ja už sa s tými goldami neriešim, pretože mám miliardu niečo, ide pomaly 2, takže ja to nejako neriešim, ale tam tento ma môže padnúť taktiež, takže uvidíme. Keby sa nejaká bola nejaká ancient vec, by ma potešilo. Som zvedavý, či nejaká bude z nich ancient, tento bombard, neviem, či náhodou není lepší ako mám ja. Je tam väčší attack speed, čo vďaka tomu mi ukazuje štatistiku zelenom lepšiu. 9 je critical hit chance, čo je fajn. Cooldown. Teoreticky, keby som to zobral, tak je možno, že ešte lepšie ako mám ja. Ale naozaj neviem. Prídem o critical hit chance, čo je dôležitá vlastnosť, dostanem iba kvôli attack speedu, dostanem viacej damage a attack strike to mám takisto nižšiu, takže to nechám, to rozoberiem. Keď mi padlo Enchant, tak by to bolo super, ale nepadlo nič také, to môžem taktiež rozobrať a opäť žiadny Enchant. Čo to tak nič. Že z tohto sme nejako moc nejaký zázrak nedostali. Tieto shardy si poberieme, pôjdeme ďalej. Takže to popridávali v tom peči. Aj tých goblinov, takže to je fakt celkom vítaná záležitosť. To mi dokonca nejaká legendárka padla, ktorú som sa nevšimol až teraz. Mohol by si to zobrať, díky moc. Asi budem mať trošičku opozdenie v hre, lebo streamujem a ak nestreamujem, tak samozrejme sa zaťažuje internetové spojenie, používam upload linku. A na stream sa používa samozrejme, že upload, takže možno, že mi to sem tam pôjde asi horšie. Všeobecne teraz majú Blizzardy trošku problém s latenciou na serveroch, lebo po dlhej dobe sú znovu na diablovskových serveroch naozaj kopec ľudí. A proste nezvláda to úplne ten nápor dokonale, takže je to trošku také divokejšie, ale tak my sa s tým verím vysporiadame a nejako to zvládneme. Čiže keby ste sa pýtali, alebo tak čudovali, že prečo napríklad stojím, keď sú tu nepriatelia, ktorí majú ľadový damage dávajú. A ja tam stojím v pohode, nič mi to nerobí. Tak je to preto, lebo mám amulet, ktorý má vlastno, že ľadový damage má miesto ubližovania, má healuje o 14%. Damage, ktorý dostanem. Takže ja si kľudne môžem stať v ľadovej, neviem, čo to niektoré príšery dávajú, taký ľadový vír, ako to nazvať, taký ľadový kryštál, ktorý sa točí. Ja sa kľudne môžem v tom stať a mňa to healuje, takže ja som úplne v pohode. Takže kvôli tomu, to je už Rift Boss, takže uvidíme. Nejaká legendárka mi padla, takže pôjdem asi ďalej, jedna mi padla, tak možno, že mi ďalej padne ešte niečo, by som bol rád. Takže uvidíme, tento je dosť nepríjemný, ale my sme pomerne mimo toho záujmu jeho, takto, lebo my sa tomu dokážeme uhnúť a teraz už by sme ho mohli dostať. No poď, už teraz ťa dorazíme, jo, je dole, he's down, super. A ďalšia legendárka nám vypadla, dokonca z neho, tak je to super. Ďalší prsteň, tuším, že dostal preto, tam bol tiež prsteň. Prsteň mám dosť veľa, úprimne by som potreboval niečo iné, keď mi padli naozaj niečo zo setu, konečne nejaký ancient gear a podobne. To ma posunie ďalej. Ako prstene mám dosť Unity, mám dosť Stone of Jordan, mám fakt dosť kvalitné. Dokonca mám Stone of Jordan Ancient, mi padol, tiež celkom dobrý, ale nepoužívam ho, takže možno, že neskôr ho nejako zakomponujem do hrania, ale zatiaľ ho nepoužívam a
Ešte kým možno, že Unity padla. Kým Unity padla Ancient, tak by to tiež asi bol určite pre mňa, keby bola nejaké dobrá vlastnosťami, tak by to bol pre mňa takisto upgrade logicky. Bo tie vlastnosti, vravím, tam padajú. Aké by to boli základné vlastnosti na Ancient. Opäť ďalšia legendárka, takže poďme určite ďalej. Toto vyzerá, že by mohol byť celkom dobrý run na nejaké tie legendárky. Tak uvidíme, že aj, dúfam, že aj tie ďalšie levely, ak toto ovšem není posledný, takže by nám mohol priniesť nejaké šťastie určite. A mohli by sme niečo získať. Bol by som rád. Keby mi nejaké fakt ten stream priniesol šťastie, tak by to bolo super. Naozaj Legendary gear je super, ale Ancient gear je už úplne geniálny. Len ten jeho drobred je hrozne nízky. Ono to vychádza nejako, že z 8 alebo 9 legendárek, možno 10 vám padne možno jedna Ancientka. Aspoň nie. Niekto má možno, že väčší drop. Ja mám takýto drop. Zatiaľ väčšinou tak mi to vychádza nejako. Nie vždy, niekedy to aj viacej. Legendárek musí padnúť, aby proste z toho bol Ancient, ale je to proste menej ako legendárky, logika. Ďalšie, poďte, ďalšie dve! Oh yeah! Ďalší prstenie, ďalší bracery. Wow, tak toto je prekvapivé pre mňa. Streamer buff možno, že funguje. Neviem. Sa tak hovorí, že kto streamuje, tak má buff na padanie legendárek, že mu padá viacej. Nepadajú dosť legendárky v pohode, keď hrám normálne. Ja by som dneska bral, keď mi tento buff padol na tie Ancientky. To by bolo super. Keby som nejako si zlepšil charakter ešte viacej, to by som bol naozaj rád, no. Takže uvidíme, ako nám to pôjde ďalej. Sú srandisti. Budete, tak vám strieľatá vežička iba to, čo normálne má strieľať. Tú základnú svoju vec. Oni až keď stojíte, tak vtedy strieľate, tak vtedy strieľa aj tie ďalšie vaše spendre. Ďalšia legendárka, čo sa deje? Dokonca Mighty Belt mi padol? Čo to bolo? Či Magic Belt, teraz niečo tam presne bolo. To možno, že bude na Barbara, lebo niekedy vám padne takisto legendárka, ktorá není na vašu postavu. Žiaľ, vychádza tak, není to tak časté, ako bolo kedysi. Viem, že vo Vanille to bolo o mnoho častejší jav, potom po peči 2.0, tuším, že, tak sa to zmenilo, ten loot sa upravil, fungoval lepšie už. Ale stále sa sem tam stane, že padnú vám veci, ktoré patria na Barbara, hej, napríklad zo silov, alebo vám padne štatistika na inteligenciu, čiže na kúzelníka. Stále sa to stáva, ale už to není také časté, no. Takže to je super. Potrebujem tam trošku vyhasiť, lebo tieto lasery, úprimne, tá diskotéka vyzerá síce super, diskotéka je fajn, ale v tomto podaní v Diablo 3 túto diskotéku radšej budete, keď sa do vás neoprie s tými laserami. Tu je už východ, takže pôjdeme ešte ďalej, takže zjavne bude to pokračovať rozhodne všetko ďalej. Tak uvidíme, čo bude v tých ďalších leveloch, hlavne aké ešte budú veľké, či bude ešte iba jeden, alebo bude ďalej, ešte nejaký ďalší rift level tam bude. Niekedy bývajú tieto rifty spojené 5-6 menšími rift levelmi. Vravím, oplatí sa to vtedy, keď vám padne fakt, si myslím, že keď vám do rift bossa padne nejaká legendárka, alebo v tom leveli, v ktorom ste, kde bol ten rift boss, ešte padne legendárka, sa oplatí ísť ďalej. Je šanca, si myslím, že vám padnú aj ďalej, ale vravím, to je iba taká moja teória, nemusí to byť vôbec pravda. Ale tak mi to vždycky vychádzalo. Keď mi to nepadlo v tom leveli, tak nikdy mi to potom niečo nepadlo ani ďalej. A ešte čo sa menilo, keď vidíte tento pylon, tak conduit pylon, kto z vás vie, bol naozaj, a kto z vás nevie, tak bol taký super pylon, ktorý keď ste si dali, tak ste dávali neskutočný damage. Pardon. Tak z vás proste, od vás išli také, ako by som to povedal, keď vás elektrika skopia, alebo niečo také lúče, alebo ako to nazvať, ktoré naozaj damageovali všetko okolo vás. Naozaj neskutočná hodnota damageu, ktorú ste udeľovali. S tým, keď ste prebehli, napríklad ste mali ešte rýchlosť pylon, tak ste za krátku chvíľu zničili neskutočné množstvo nepriateľov. To už teraz neplatí, to v patchi 2.1.2 sa oficiálne hovorí, že RIP Conduit, Rest in Peace Conduit. Je to pravda, Conduit sa zmenil, ako stále v hre je, ale jeho vlastnosť je zmenená na to, že teraz už neudeľuje takú vysokánsku damage, teraz je damage, ktorú udeľuje na základe vášho DPS-ka. Čiže vaše DPS-ko, vaše postavy sa rovná tomu, ako damageujete vlastne tie postavy okolo. Stále tie lúče vychádzajú, takisto sú ale už ináč založené, už to nedamageuje až tak často, ich netriefa tie príšery ako predtým. Takže zároveň je to proste o dosť, je to slabé, proste je to strašne slabé. Jedine, čo teraz najsilnejší pylon je Power Pylon. Ten ostal stále silný, ten keď zoberiete, tak dávate väčšiu damage, samozrejme žiadne lúče z vás nejdu, ale keď strieľate aj, alebo bojujete so základnými prvkami, ktoré na mňa hrám aj teraz, tak by som dával
mohutne, mohutne veľký damage naozaj, by som s tým zabíjal ľavou zadnou, všetko naokolo. To ostalo na 6 nezmenené, takže aspoň ten Power Pylon stále je dobrý. Ale ten Conduit rozhodne, už to není žiadne OP, že proste si pobežíte a budete zabíjať všetko po ceste. To už nehrozí. Nejaký ten damage samozrejme udeľujete, vrajím ten váš DPS-kový základný, čo má charakter, ale už to není žiadne také, že by ste one shot, one kill. Naozaj to už není ono. Viete, že teraz pomerne si aj stojím v tých ich útokoch magických a nejako mi to moc neuberá, pretože vrajím Unity a plus, vidíte, Paragon mám 574, čiže mám kopec bodov nahodených aj v Paragone. Paragon leveloch, na defenzívu, armor a tak podobne, čož trošičku pomôže. Není to úplne, si myslím, seba spásne, dá sa kľudne. Ďalšia legenda, ďalší prsteň, bože, toto je ring. Ring rifty ideme zjavne, alebo niečo také. Toľko prstenov na jednom mieste, oh my aj. Čo som to teraz vravel a čo som to hovoril, teraz mi vypadla myšlienka, ako som o tom prstení. Ďalšia legendárka, ale no tak, to není možné. Tak toto bude Legendary Hunt nie na prvom rane. To je neuveriteľné. Toľko to legendáriek, oh yeah, to je pecka. Som nečakal, že na Torment 6 mi padne hneď to toľko legendáriek, že ma privíta takto Torment 6 a stream. Kombinácia, ktorá sa mi páči a ešte viac sa mi to bude páčiť, akmile z toho bude ešte aj dosť veľa Enchant. Alebo aspoň jedna kvalitná Enchantka keby bola, ktorá mi pomôže ďalej v charaktere, tak by to bolo super. Aby ma naozaj potešilo. By som skutočne bral. Nechám sa prekvapiť, uvidíme. Po každom ráne, keď nám padnú legendárky, budeme identifikovať, či už je to jedna legendárka, alebo 10, alebo koľkokoľvek. Takže uvidím. Teraz to zjavne bude toho dosť veľa na identifikáciu. To je veľa truhiel. Tento level, tento rift je fakt dobrý. Tu je veľa truhiel, čiže šanca na to, že vám niečo dropne, je o to vyššia. Čiže super. Čiže naozaj super, musím používať teraz trošku chvíľku iba rozmýšľať, lebo s pendermi míňa mu mohutne veľa, tento skill mi to naozaj míňa, 40 hatred je naozaj veľa, to 2-3 razy vystrelím a musím dobíjať. A keďže mi ten prvý skill generuje 4 hatred, tak som závodov a pritom stále damageujem prišeri, takže fakt super, len ten look, keď máte, ak ste si ho odložili niekedy, keď vám aj spadol a teraz ho vytiahnete, že predtým ste si vedeli, na čo mi to teraz je, hej, lebo vám to vtedy nebolo moc treba. Vtedy ste vlastne nič nemíňali, vtedy to bolo useless viac menej, ale teraz ten look dostal nám mohutnom význame vďaka tomuto peči a myslím si, že build bez toho looku, ako je možný, to viem určite, to sa dá, ale s ním, s tým lookom je to o mnoho jednoduchšie s touto zbraňou, takže nemusíte sa až tak trápiť kvôli míňaniu svojej hlavnej studnice vašej sily. Tak to nazvem, to je celkom dobrý názov, si myslím. To už úplne niekde inde. Uvidíme, či sa semka niečo podarí ešte chytiť, alebo nie. By som bol akorát, keby nám ešte tu niečo popadalo, toto je tiež celkom dobrý svet, niekedy na legendárky, niekedy vôbec, niekedy dneska, včera som tu prešiel a no legendary. Mi dala hra, že však načo, netreba ti už viacej, máš ich dosť. Si asi povedala, takže nie vždycky je to až také generous. Dneska by mohlo, vravím, keby sa mi zadaril ten streamer's luck. Ancient veci padajte. Som tu pre vás, poďte ku mne. Takže, kto z vás napríklad Diablo naozaj hral a ho teraz nebavilo, čakal buď na tento page, alebo mal už fakt postavu na veľkej úrovni, a čakal na niečo, že čo by mohol hrať nejako, že by mu to nejaké ďalší gear alebo niečo, tak si myslím, že teraz na to ten čas rozhodne je. A môžete znovu hľadať lepšie a lepšie vybavenie. A zabere vám to zase určite nejaký ten slušný čas. Slušný čas myslím niekoľko desiatok, možno aj stoviek hodín, takže kto z vás Diablo 3 na chvíľu odložil s tým, že teraz tam je niečo robiť, tak si myslím, že tento patch to dosť výrazne znovu napravuje a láka to k tomu, aby človek znovu zapol Diablo a hral a farmil. Pretože o tom vždycky Diablo je. Diablo není o príbehu, Diablo není o nejakých takýchto veciach, Diablo je o farmení. Veľa krát, stále to isté dokola a veríte, že budete mať lepšiu výbavu, pôjde vám to rýchlejšie a proste nájdete lepšie ako z lepšie štatistiky a tak ďalej. Je to taký akčný RPG fetiš, že na štatistiky a tieto veci, na také lovenie.
Ale funguje to, veľa ľudí to baví. Keď si pamätám ešte, keď som Diablo 3 si kúpil úplne základnú verziu, keď ešte nebolo ani Reaper of Souls, a tedy samozrejme nič, keď vyšiel proste D3. Ja som predtým D2 pardon, nejako moc nehrával. Úprimne, vážne. A povedal som si, ale 3 si kúpim, že celkom ma to baví, môže to byť celkom dobré. Tak som si ju kúpil, začal som hrať, prešiel som príbeh, celý som ho prešiel, hrali som začal hrať za Monka, neviem prečo, proste ma upútal, tak som začal hrať za neho. Prešiel som to za neho a dohral som to, ten príbeh a zrazu teraz čo? Hej. Ďalšia legendárka, ovie. Tak som to nejako si hral, no dobré, teraz ako, tedy ste museli chodiť stále dokola príbeh, tedy nebolo inač farmiť možnosť. Teraz je už Adventure Mod, ktorý máte tuto tieto rifty rôzne, generované a tak ďalej, čož je 101. Tedy ste však museli stále prechádzať dokola príbeh, dokolička dokola. Ja si vrajím, to budem zase prechádzať stále príbeh, to ma nebude baviť a to není ono. A tedy padali ináč legendárky, prakticky lepšie povedané nepadali legendárky, pretože tedy bol ešte aukčný dom, kde ste väčšinou tam mohli iba získať nejaké fakt kvalitnú výbavu. Teda ak ste ovšem nehrali denne Diablo nejako vážne nejakých 10 hodín, tak vtedy ste možno, že našli gear nejaký lepší určite aj vy, napriek tomu mizernému drop rateu, aký bol. Ale ináč ste fakt museli v tej aukčnom dome kupovať nejakú lepšiu výbavu a nebolo to lacné, peniaze padali naozaj malinko. Nájsť si našporiť si nejakú slušnú čiastku, za ktorú by ste si kúpili napríklad čestu nejakú legendárnu a podobne, ktorá by vám nejako pomohla. Tak to bolo naozaj pomaly, fakt niekoľko desetok hodín ste určite zabrali farmarčením na peniaze, napríklad iba čisto. Takže nebolo to úplne v takom stave, ako je to teraz suprovom. Tak som si povedal, že tak toto ma baviť nebude, tak som to Diablo odložil. A nehral som ho koľko asi, však 2 roky či koľko. Kým vyšiel Reaper of Souls, som ho fakt už nehral. Proste som to už nezapol. Som to odinštaloval a dobre. Vyhodené peniaze, už to asi hrať nebudem, hej. Potom vyšiel Reaper of Souls a začalo ma to zaujímať. Tesne pred Reaper of Souls som začal Diablo znovu hrať. Som si ho nainštaloval a začal som ho hrať. Úprimne chytil ma, ale to ma to chytlo. Už tam bol aj, tuším, že predtým Reaper of Souls bol patch 2.0 a Reaper of Souls bola 2.1, sa mi zdá, teraz možno, že trošku sa v tom strácam, ale tak nejako sa mi to zdá. Takže som to nainštaloval, začal som to hrať, bolo to naozaj dobré. Kúpil som si potom aj Reaper of Souls, keď vyšiel. A začalo to byť naozaj zaujímavé a vtedy som tomu prepadol. Prepadol som Diablu, úprimne, fakt som tam strávil odtedy neskutočne desiatky až stovky hodín v tejto hre a strašne ma to chytilo, proste. Je to dobré na oddych, že nemusíte pri tom nejako mohutne rozmýšľať. Kody CD, vítaj, krásne poobedie, nie podvečer ešte ani, krásne poobedie ti prajem, vítaj. Ako vidíš, hrám Diablo 3, lebo hráme Diablo 3 a nový patch 2.1.2, kto z vás nevie, je v Diablo 3, dajte do Google, ja som to už vraval teraz na začiatku streamu, takže kto ste nepočuli, tak do Google patch 2.1.2 Diablo 3, tam sú všetky zmeny vypísané, čo ten patch obsahuje. A hrám za Demon Huntera, vynikajúci to charakter, naozaj zábavný, kedysi som hral za kúzelníka, ale Demon Hunter ma začal baviť viacej a príde mi zábavnejší, akčnejší aj všetko. Ktorý si sa dostal v tomto peči zmeny, ktorých sme sa všetci báli, alebo veľa ľudí sa báli, ale nakoniec sa dopadlo dobre. Ako sa mám? Mám sa dobre, naozaj sa mám dobre, dúfam, že aj ty, Kody CD, dúfam, že aj ty sa máš dobre. Dúfam, že všetko OK, koniec týždňa, tak si myslím, že určite sa teraz majú všetci dobre. Či už pracovne, alebo zo školy, lebo koniec týždňa je vždycky fajn, nech je ako chce. Takže dúfam, že Kody je ty, všetko OK, v pohode, úsmev na tvári konečne teda a tešíte sa na víkend. A že to dneska sa na ňo nejako príjemne naladíme na ten víkend, oddychneme a tak ďalej a tak ďalej. Upajs, tupajs. Takže tak. Takže Diablo 3 ma chytilo, hen tak štýlom som sa naozaj k nemu potom dostal a neskutočné hodiny som pri tom strávil. To sa musím priznať, no. Není to nič, za čo by som bol pyšný na jednej strane, a na druhej strane boli to naozaj príjemné strávené chvíle. Keď si chce človek naozaj iba vypnúť hlavu, tak si myslím, že toto je ideálna hra na to. Proste idete, zapnite si hudbu, nejaký film prípadne, no, ak máte viac monitorov, alebo na jednom monitore, ja hrávam normálne Diablo, že na jednom monitore si zapnem hru, ako teraz napríklad streamujem, do toho si pustím nejaký film, pozerám film, počúvam film, hrám.
A úplne ideálna vec, fakt oddych, človek si oddychne, niečo pozrie, naozaj je to super. Je, toto sú nejakí iní damageoidní chlapci. Budem ich musieť trošku, toto má nejako, to bol riadny damage, čo som nečakal. Ďalšia legendárka, oh yeah, to už neviem ani, ok, koniec levelu. Takže ideme do mesta a idem si identifikovať všetky legendárky a tipujem, že ich bude okolo 10, sa mi zdá. Teraz bol na, Diablo osud k nám celkom štedrý, až som z toho prekvapený. Že koľko nám toho nadelil. Oh my gosh. Oh yeah, toto sú všetko naše legendárky, ktoré mi padli teraz. Toto všetko mi padlo, to čo je otázniky, teraz v tomto leveli. Takisto ďalší look tento, keby to bol Ancient look, lepší, tak ho hneď dám, to je super. Koľko ich je? Raz, dva, počkaj, dáme to taká. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť legendáriek. Oh yeah. Nech je aspoň nejaká z nich dobrá enchantka. OK, Cody, keď na chvíľu potrebuješ odbehnúť, nič sa nejde. Není problém, kľudne, kľudne, v pohodičke. Zatiaľ sa dám aj krásne a potom verím tomu, že sa vrátiš naspäť. Tak zatiaľ čau, čau. Nech sa ti podarí dobre to, čo ideš robiť, nech bude to čokoľvek. Takže nech ti to vyjde. No a ideme teraz pozerať, idem rozoberať tie, čo nebudem potrebovať a čo budem potrebovať, to si nechám. Takže poďme na to, ten krytr, čo to ma zaujíma. Už ma prestal zaujímať. Je to obyčajný luk, ešte má horšie statistiky ako mám ja, nemá tam ani 10% damage, ani nič. OK, Cody, není problém. Takže toho rozoberieme, to nám nepomôže. Škoda, škoda pre škoda. Toto je ďalší ancient, toto je ancient... Ancient Quiver, ale keďže ja potrebujem buď ten bombardment, ktorý používam. Pohodičke, Cody, není problém. Kým si tu, som rád. Keď potom odbehneš, tak není problém. A však ja budem dneska streamovať, dúfam, naozaj dosť dlho by som chcel, takže není problém. Toto je Ancient, ale ja ho nebudem používať, pretože mi to nepomôže. Ja by som potreboval, aby mi padol tento, alebo ešte iný Quiver a ten by som potom použil, takže to si nepomôžem, to môžem opäť rozobrať, aký je to Ancient. Toto je vždycky väčšinou, toto často stojí za nič. Ancient Bracery, ďalšie, ukážte, či... Cold Skills tu majú, to je veľké plus, to ma hneď zaujalo teraz. Majú tam Critical Hit Chance, čo ma tiež zaujalo. To si asi odložím, ako teraz ich nepoužijem, ale asi si ich odložím. Lebo úprimne, to sa na nejaký build ide určite, to si odložím. Tu je ďalšia Ancient, 3 Ancientky mi už padli, oh yeah! Streamer buff funguje asi. Čo mi tu padlo? Critical Hit Chance tu nie, nie je tu Dexterita, je tu Vitalita, není tu Resistance. Cooldown je, to mi moc nepomôže, ale to si asi tiež odložím, to sa možno, že tiež niečo musí tu určite. Toto je česta, ktorú určite nevyužijem, tu je opasok Mighty Belt pre Barbariana, takže vidíte, padne niekedy vec, ktorá nejde na váš charakter úplne. Je tu Stone of Jordan, ktorý je obyčajný. V pohode, vraj, ja už mám aj Ancient, ja mám asi 4 alebo 5 Stone of Jordan, čiže to nebudem môže ani odkladať, lebo to nemá pre mňa žiaľ bohu zmysel, takže môžeme rozobrať. Nagle Ring, ten väčšinou stojí za nič. Tu máme čo tiež žiadna vlastnosť zaujímavá a takisto tuto žiadna zaujímavá vlastnosť. Tieto zaujímavé, tieto dva bracelety si ale rozhodne odložím. Takže to si odložíme zatiaľ sem, tak super. Takže jeden rift máme za sebou, ja teraz na chvíľočku skočím na WC a za chvíľu som späť, čiže to bude minútka dve, maximálne, a hneď som spátky, čiže dám teraz iba jednoduchú vec, takúto obrazovku, sa neľakajte, ja som hneď späť, hneď budeme pokračovať minútka dve a hneď som spátky.
Tak už som späť, bolo to raz, dva, dúfam, že to netrvalo dlho, si myslím, nič strašné to nebolo. Je to trošku chladnejšie a človeku potom ľahšie je pocítiť niečo a niekam bežať. Ináč takisto ešte v tomto peči, čo zmenili, tak v prvom akte boli títo obchodníci, alebo ako to nazvať, boli úplne inde, tak zmenená poloha je, presnuli sa v tomto peči, ich umiestnili vývojári tu, aby boli bližšie všetkého, aby ste museli ďaleko behať, predtým boli o dosť ďalej. Boli tak rozhazaní po tomto prvom akte, takže to dali na jedno miesto, ale myslím si, že je to celkom dobré. Ako, není to úplne ako, že by to pekne vyzeralo, ale v tomto prípade si myslím, že výzor ustupí pred funkčnosťou, takže je to v pohode. OK, Cody, keď musíš, musí zatiaľ teda čau čau. Takže poďme ďalší Rift. Máme ešte Shardov si zatiaľ necháme. Uvidíme, čo nám nedeli tentokrát. D3. Čo nám padne? Teraz sme mali, tuším, 3 enchantky, takže to je celkom slušné, to sa mi nepodarilo ešte ani raz, čo som, keď som išiel aj hral sám, tak sa mi ešte ani raz nepodarilo mať 3 enchant veci naraz. Takže toto bolo pre mňa dosť veľké prekvapenie. Tak keby nám takéto šťastie dneska vydržalo, tak možno, že by bol aj nejaký upgrade, šanca by bola na upgrade mojej postavy, tak to by bolo super. To by ma potešilo. Takže uvidíme, čo nám nadeli šťastie na dneska v Diable. Je to dosť premenlivá vec. Niekedy sa stane, že naozaj 3 levely vám nepadne nič a potom zrazu vám zase príde level, kde dostanete 6-7 legendáriek. Tak sa to deje, no. Takže musím ísť týmto smerom, lebo tu je nejaká srandistka. Zase diskotéková kráľovna prišla asi zjavne. No jo, diskotéková kráľovna plus to ešte zmrazuje. To je kombinácia, ktorú nemám rád. Mám topánky, ktoré mi zabrania, aby ma zmrazili. Ice Climbery. Vďaka ktorým ste imúnni k týmto efektom. A možno, že si ich dám, pretože im padol celkom zaujímavý prsten na redukciu... setovej požiadavky. Čiže mal by som, stačilo by mať v sete 5 vecí z toho tohto 6-setového Maraudera a platila by mi takisto vlastnosť aj tá posledná. Takže možno, že si to spravím tak, dám si iné topanky a proti tomu ľadu aspoň budem imunný, navyše ma to nebude môcť zmraziť, takže sa budem ho stále hýbať, čo by mohlo byť celkom dobré. Takže uvidíme, čo sa podarí, možno, že niečo dneska také vymyslím. Ale vravím, bral by som fakt ancient veci dneska. Dneska je to low za ancient vecami. A potom prípadne neskôr by sme mohli dať kľudne napríklad ETS 2. Alebo nejakú inú hru, takže... Si myslím, že zatiaľ obzory sú dosť... Tu je ešte elitka. Aha, pardon, som si nevšimol. Si myslím, že máme pred sebou dosť veci na výber, takže... Možnosti. Neznášam tieto bubliny. V tomto prípade, keď sa dá prišiel na sebe tú obrannú bublinu, tak je to neuberáte vôbec nič. Nula. Zero. Úplne veľké nič a úprimne ma to štve. Takže potom nemôžem zabiť rýchlo, aj keď môžem. Normálne, keby to nemal. To by sa mi páčilo, keby to bolo napríklad odstranené. Páčilo by sa mi viacero veci, keby ešte autori pridali. Pridali ešte jednu, čo som tiež nespomínal. Stackovanie materiálov, teraz môžete mať na jednej kope materiálov 5000, predtým ste ich mohli mať maximálne 1000 v jednej kôpke, teraz ich môžete mať 5000, čiže sa vám uvoľní, takisto to aj na diamanty platí, predtým mohlo byť diamantov v kôpke takisto maximálne 1000, teraz je to v tomto patchi zvýšené na hodnotu 5000. Čo sa vôbec nezmenilo je stackovanie kľúčov, či už do týchto riftov obyčajných alebo do veľkých riftov. Nemôžete stackovať viac ako 100, takisto blue charty sa nezmenili, stack, stále je maximálne 500 hodnota, čož väčšina ľudí aj na fórach písala, že by bolo dobre, keby to zvyšilo aspoň na takisto 5000 alebo aspoň 1000, že by sa nemuselo k tomu behať každú chvíľu. V tomto Blizzard zjavne si povedal nie, máme pravdu väčšiu my, čož je smutné, takže úprimne vážne, ja by som bol za to tiež rád, legendárka, super. Ja by som bol tiež rád, keby toto bolo vypočuté, pretože si myslím, že je to... Rozumná požiadavka, naozaj rozumná a Blizzard kľudne mohol tomu vyhovieť a spraviť to. Keď už zakomponoval zvýšenie stacku na materiály a na gemy, tak neviem, prečo to nemohol zvýšiť zároveň aj na tie kľúče a tieto veci, neviem, prečo, ako s tým rozmýšľali, či to zase snechali do ďalšieho patchu ako ďalšia novinka a podobne. Takisto mám rád tento channeling pylon, pretože môžete neustále sa
teraz hrozně dobíja rýchlo energia stále, takže nic se vám nemíňa, takže to teraz budem rýchlo sa snažiť využiť čo najviac, aby som dal pozabíjal čo najviac príšer. Nech to tu rýchlo frčí, teraz môžem bez toho, aby mi to tu nejako uberalo, mi teraz nič neuberá, ešte mám čas, takže sa to tu snažím ešte nejako využiť. Holka, á, ďalšia legendárka, super, pecka, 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 pecka. A už nám to skončilo, takže to vydrží nejakých 10 sekúnd, alebo niečo, 15 sa mi zdá, a potom to zase skončí. Takže ten channeling mám takisto rád. A už je tu aj bossík, super, keby nám ten channeling prišiel trošku neskôr, tak by som už aj na bossa to použil, ale okej, nic sa nedieje. Dáme ho dole aj tak, verím tomu. Kde je ten frajer? Ja, to je táto potvora, tento je fakt nepríjemný, som rád, že to môžem urobiť takto. Sa postavím senka bokom a budem si ho vychutnávať. Tak, tresk, tu máš, užívaj. Za chvíľu bude dole. Nám keďže ľad nič nerobí, tak my sme voči tomu vlastne imuní. To ma než napadlo až teraz, inokedy som vždycky pred ním utekal, pretože dával hrozný damage, to pod sebou, čo robil tie ľadové kruhy, tak to uberalo neskutočne, čo spomaľovalo. Nemal som tohto bossa rád. Ale teraz tým amuletom, keďže som imunný voči ľadovému damageu, navyše ma lieči ako bonus, príjemný navyše, tak ako teraz sa to dá. Žiadny problém. Jup, pisťu. Celkom to odsýpa, si myslím. Máme už tuším, že dve legendárky, ak sa nemýlim. Čože je zaujímavé, čože je tiež fajn. Takže zatiaľ zjavne pôjdeme aj tento rift. Pôjdem všetky levely v tomto rifte. Že je možno, že tam zase niečo popadá. No a keď náhodou by nepadlo vrajím v tom leveli, kde je ten rift boss, alebo kým k nemu prídeme, tak to ukončím a pôjdem znovu otvorím novým kľúčom, otvorím ďalší vchod, takže aby tá šanca na té legendárky bola čo možno najväčšia. Vravím, taká moja tichá konšpirácia je to, že naozaj, keď vám ten kľúč tam, teda nie kľúče, keď vám tá legendárka nespadne v leveli, kde je rift boss, tak vám nepadne aj v tých ďalších, to väčšinou, tak mi to väčšinou vychádza. Keď nerátam goblinov, keď stretnete partičku fakt nejakých, teraz sa im možno stretnú skupinku nejakých 7-8 goblinov, za tieto dní som ich už mal niekoľko, a keď sa vám podarí všetkých pozabíjať, tak neskutočne veľa vecí máte. Či už shardov, či už iba materiálu, legendárky, takisto vypadnú z nich. Je to naozaj super. Perfektná vec. Možno, že sa nám podarí aj dnešnom streame mať nejakú takú skupinku 7-8, takže bolo by to super. Dúfam, že ináč hudba nie je moc na hlas, že všetko je OK. Že počujete dobre mňa, že to nejako neprekrikuje, takže budem veriť, že áno. Čo sa mi zdá, že východ bude asi hore, logicky, lebo toto je iná mapa. Ja si to mýlim s niečím iným, klasika. Nevadí, nevadí. Takže pôjdeme senka hore a budeme pokračovať ďalej. No ale možno tu bude už aj pylon na koniec levelu, ale pochybujem, podľa mňa pôjdeme ešte ďalej. Podľa mňa to tu až pošle, jo, vchod ďalej, idem do druhého levelu, do druhého poschodia, aby som to nazval lepšie ešte možno, že Shield Pylon. Tiež dobrá vec, keď ste v nejakej zápale bitky, alebo ak máte nejakého ťažkého Rift Bossa, nepríjemného, tak vám sa žiadne útoky samozrejme nič nerobia, ste imuní voči všetkému, to isté, čo to je príšery. To isté je na seba, tak to isté platí aj na vás. Škoda je, že ten Shield Pylon není taký častý, takže a tie príšery si ho môžu vyčarovať na seba prakticky ľubovoľne, niekedy chcú, niekedy aj dvakrát po sebe. To potom vyzerá zabíjanie takej príšery veľmi zaujímavo. Zabíjate ju miesto nejakých 10 sekúnd, zabíjate pomaly minútu. Ja sa ospravedlňujem za to kašľanie, nejako máš to mi trošku vyschýňa tak každým v krku, takže to je toho dôvod. Ideme ďalej, čo je? Tu bojuje, nie? Ja som nemal toto, jasné. By som mal trošku šetriť. Teraz to skúsim až pustiť, hotovo, nech to tam trochu vyčistí. Jo, parada. Dobre si tak nastekovať tie veže na nejaké 2-3 a potom až pustiť útok plný. Čiže dáte mohutný damage naraz a naozaj to funguje, je to super. Takisto sa je teraz dobre taktoka pohyba, predtým nikdy toto s Demon Hunterom takto nehral.
Predtým som vždycky hral štýlom takým, že som iba bežal stále dopredu, iba klikal, spamoval sentriny. To bolo všetko. Teraz sa treba aj uhyňať. A ináč nejako veci nemusíte používať tie skilly, takže je to akčnejšie. Takže vidíte, teraz to ľadové nič nerobí. Ináč by ma to damageovalo fest, dosť to uberá. Ale keďže v tom stojím a keďže ma to lieči, tak si v tom kľudne postojím. A som v pohode. Je to vlastne taký môj armor. Napriek tomu, že by to malo práve že byť ako zbraň proti vám použitá. Ale blesky sú to stále hnusné. Keď dostáva človek bleskami do hlavy, tak to stále není bojaká príjemná vec. Pustíme silnejší útok, nech sa to tu trošku z toho vymotláme. Ups, ten to ešte prežil, to je frajer. Takže... Rame. Ancient gear, poď ku mne, potrebujem. Čím viacej, tým lepšie. Budem len rád. No tu je východ už, takže pôjdeme ešte tam dole pore, či tam náhodou niečo nebude. Uvidíme, či tam niečo zaujímavé nenájdeme. No, truhlička, možno, že tam bude legendárka. Nope. Čo ešte, vychádzate odtiaľ? Vychádzate kľudne. No probléma. Pustíme si ešte semka jedno a ideme ešte sem dole pozrieť, čo bude tu krabička. Dokonca dve. Ale žiadna legendárka. Oh yeah. Neviem, koľko to bude mať poschodí. Takové normálne majú tak 3 poschodia. 2 až 3. Také tie menej normálne. Rifty majú aj 5-6 poschodí, ako som vravel, takže... Nevždy je to až také rýchle. Ale tak dúfam, že... Toto by mohol byť už posledný level, aby sme dali sa otvorili niečo nové. Takže uvidíme. Plus nejaké legendárky... by nám kvalitné mohli padnúť. V tomto prípade už budem hovoriť, že ancient legendárky, pretože... klasický legendárek už mám celkom dosť. Tam už je trošku toho zlepšovania menej. Teraz niečo z toho vyberať. Takže... ja by som bol rád, keby... mi padali teraz hlavne tie enchantky. Kurník šopa, skús ho sejmuť, prosím ťa, ja? Dobre? Teraz to pustíme, pretože chlapec mal na sebe... spomaľovaciu bublinu, ktorá spomaľuje čas, keď do nej vletia náboje. A videli ste, ako to... išlo ako v Matrixe. Pomaly, takže... Neviem, čo ma dneska takto hnusne drhne. Vôbec netuším, čo sa deje. Inokedy ma takto vôbec neštve až tak hrdlo. Takto mohutne nie, ako inokedy tiež pokašliavam, ale nie až takto. A teraz neviem, čo sa deje. Neviem, čo sa deje. Čo ma tu chce zadusiť. Kvôli čomu, ale... nejako to prekonám, verím tomu, všetko bude OK, otvor tú truhličku. Teba som ešte nezabil, ty žiješ. A ja som tú truhličku ešte furt neotvoril, klikal som ňu 3 razy a... som to otvoril až teraz. OK, môže byť. Keď padalo moc málo legendárek, možno, že by som mal Torment 5, ale... ako tamto síce ide rýchlejšie, logicky tam zabijam, prišli naozaj, to ide bleskovo. Neviem, že cenka to ide pomalíce, ale logicky to ide pomalšie. Ale tam je to už úplne quick. A navyše tam padá viacej legendár, takže ak by tu nejako moc málo legendárek padalo, tak je možnosť, že si to asi teda skúsim dať na Torment 5, vidíme, či tam nebude drop legendárek zase väčší. Vrajím, ja mám skúsenosť s tým, že mne sa darí zase v Torment 5 na legendárky viacej, no. Keď aj hrávam, tak väčšinu gíru som nahádzal na Torment 5. Pretože kým nepotrebujete nejakú skúsenosť, tak si myslím, že Torment 5 na toto lepšia. Ono tam vyše, nižšie Torment zase není až tak úplne dobrý ako Torment 5 na zbieranie predmetov. A šancu nejakú, pretože Blizzard urobil to, že... ďalšia legendárka. Urobil to, že záleží od Torment levelu, ako vám padajú legendárky a žiaľ musím povedať, že to platí. Na Torment 3 padajú tie legendárky menej ako na Torment 5 rozhodne. Tormentka, to som skúšal hrať len tak namatkovo a to bolo úplne fakt useless. Tam som prakticky nedostal žiadnu legendárku, skoro vôbec. Takže tam je to naozaj divoké, ale samozrejme, ak nemáte výbavu a nie ste dosť silní na to, aby ste mohli ísť Torment 5 alebo Torment 3, tak aj tá Tormentka vám nakoniec tú výbavu nejakú donesie. Len je to proste na dlhšiu dobu, no. Treba to dlhšie rozhodne.
Treba viackrát ísť a dúfať, že niečo už konečne padne, čo vám pomôže nejako s tým damageom a posuniete sa vyššie. Tá Torment 3 už je taký zlatá stredná cesta, ktorá zabezpečí to, že naozaj tento neviem prečo nepadá furt. Zabezpečí to, že tam už aj naozaj padajú tie legendárky o mnoho častejšie a tam sa vybavíte, podľa mňa, najčastejšie. To je taká zlatá stredná cesta, ako sa hovorí, by som povedal. Torment 3. Tu som videl nejakú krabičku, otvoríme dvere. Poďme ďalej. Nejakú dobrú enchantku by som bral. Hrozne často padajú bracery mi, neviem prečo. Proste mohutne často mi padajú bracery, vôbec netuším, z akého dôvodu mi padajú bracery tak často. Keby nemuseli, ale padajú, takže fakt neviem. Nejako ich priťahujem. Ako už jedný bracery mám enchant. A potreboval by som niečo iné. Naozaj, rukavice, alebo... čokoľvek, proste... Na nohy, ale zelené zase musia byť enchantky. A to padá ešte horšie. Zelené veci enchant padajú ešte menej, ako padajú hnedé, pretože... Už setové veci vo všeobecnosti padajú menej medzi legendárnymi predmetmi na drop. A keď to má byť ešte enchant vec a zelená, tak to už je... To je naozaj dosť mizerná šanca na to, že vám to padne nejak skoro. Aj keď hráte na Torment čestka. Iba že by ste mali nejakú trať, nejaký run, na ktorom stále dokola chodíte a viete, že tam je šanca, že často padajú legendárky. Tak asi áno. Ináč to asi fungovať nebude. Rozmýšľam, keď pozerám niektorých streameroch zahraničných, čo hrajú Diablo 3, ako môžu mať výbavu už Ancient napríklad všetku. Buď to hrajú moc často, alebo majú naozaj nejaké... idú nejaké trasy, ktoré... im zaručia väčší drop rate. Takže zrejme asi aj v tom bude zakopaný pes. A plus chodia viacerí, keď samozrejme chodia štyria, tak je na drop legendáriek ešte väčšia šanca. Čím viacej vás ide, Diablo 3 spolu v multiplayer hrate, tak tým väčšia šanca na drop je ešte znásobná. Čiže keď pôjdete napríklad Torment jednotku 4, tak budete mať väčšiu šancu na to, že vám dropne legendárka nejaká. Takže ak pravím, nemáte nejako... že ak máte teda kamarátov, ktorí dokážu ísť napríklad vyššie tormenty a vy menš, tak sa môžete s nimi iba ťahať nejako. Môžete iba tak nejako sekundovať a zároveň sa aj vylevelujete, dovybavíte, takže dá sa to aj touto cestou získať lepšiu výbavu rozhodne. To je tiež cesta k tomu, ako sa nejako skôr dostať na vyššiu úroveň a nájsť nejaké lepšie predmety, ak teda vy sám nemáte na to level. Pigmene, vítam ťa, vítaj, krásne poobedie prajem. Taký úplný nezvyk hovoriť po obede, väčšinou hovorím podvečer, alebo večer a teraz po obede. Začal som streamovať doskoro. Už som chcel streamovať včera, ale nakoniec som od toho upustil. Včera som nakoniec nestreamoval logicky, to by ste ináč o tom vedeli. Takže dneska som si povedal, že streamovať idem, už ma to vrajím chytalo fakt od včera, predvčera. Dneska som si povedal, že idem na to. No a keďže Diablo 3 vyšiel nový patch, 2.1.2, tak som si povedal, že vám ho ukážem. A navyše som chcel farmiť aj priamo na livestreame a byť aj s vami, porozprávať sa, zabaviť sa, oddychnúť si, takže... všetko dohromady to má svoje opodstatnenie. A plus dneska budeme kľudne možno že hrať aj nejakú inú hru. Možno si dáme nejaký, zase dlhú cestu v Eurotracku. A tak ďalej, prípadne nejakú inú hru, takže možnosti sú dneska celkom otvorené, ale zatiaľ rozhodne Diablo 3 chcem. Lepšie vybavenie. Dúfam, že mi stream prinesie a spolu s vami šťastie a že sa mi to podarí. Skadiaľ vám hru? Normálne z Game Expressu. Diablo 3 sa nedá upiratiť. Toto je jediná zatiaľ asi hra, ktorá nefunguje, že sa nedá proste hrať na čierno. Takže musíte mať originálku, bez toho si Diablo 3 nezahráte. Musíte byť neustále online, aby ste ju mohli hrať. Je to vlastne také MMO. S tým, že nie sú mesačné poplatky samozrejme, ale proste stále musíte byť online. Jakmile nie ste online, nemôžete hrať vôbec hru, takže normálne z obchodu, čo je Game Express. Tak odtiaľ som si kúpil už dávno hru, mám ju už, či koľko je Diablo na trhu, 3 roky, tak asi tak. Takže odtiaľ Pigmene. Takže tak. Diablo 2 sa ešte dalo hrať offline. Ináč, ja by som bral offline na Diablo 3. Na Diablo 3, raz, 2, 3, 4, 5.
Pretože niekedy, keď internet napríklad nie je, alebo blbne, lebo často, dosť často im blbne napríklad odozva a potom máte lagy v hre, nie vašou vinou, proste vinou toho, že naozaj servery Blizzardu sú niekedy naozaj preťažené. Takže bolo by super, keby že dali ten offline mod. Za koľko cca Diablo 3 teraz stojí? Ja keď som to kupoval, ja som to kupoval za plnú cenu. Ja som kupoval tedy Diablo, stalo 40 eur a datadisk stalo ďalších 40 eur, čiže ja som dal za to 80 eur. A dohromady. Ale teraz keď si kúpite, musíte mať obidve, Diablo 3 a Reaper of Souls datadisk. Ja si myslím, že bez Reaper of Souls datadisku sa Diablo 3 neoplatí kupovať. Nemá to zmysel, nedostanete ten obsah, ktorý tu všetko je. Takže keď teraz kúpite tieto veci dve dohromady, tak sa mi dá, že tuším, dáte teraz dohromady za to 40 eur. Teraz sa mi dá, že Diablo 3 sa dá kúpiť za 20 eur a datadisk sa mi zdá, že sa dá takisto kúpiť za nejakých 20 eur, takže nejakých 40 eur niečo, teraz by vás to malo ísť. Sa mi zdá, pokiaľ si tak dobre pamätám, lebo tuším, že na Battle.net-e sa dá kúpiť v ich obchode priamo na Blizzardovskom, sa dá kúpiť tuším za 40 eur obidve dohromady, digitálna verzia. Takže 40 eur nejakých to vychádza. Máme 3 legendárky, čož není veľa, ale není to ani málo, takže prečo nie? Takže vravím, padajú mi bracere, ja by som potreboval iné veci, koľko to mám? Mám 3 bracere, všetko mám bracere, oh my gosh. Jako, ja by som potreboval niečo iné ako bracere, úprimne, vážne. Ani jedna není ancient, takže to je veľké minus. Takže toto môžem rozobrať, toto môžem rozobrať. Toto môžem takisto rozobrať, lebo si nepomôžem, pretože mám štatistiky jen tam lepšie, žiaľ. Tak toto sme nemali. Nejakú šťastný run na nejaké vylepšenie, ale tak. O tom Diablo je, že idete jeden run, druhý run, tretí run. Niekedy vám niečo padne, čo vám pomôže, niekedy vám nepadne ani za pol dňa nič, čo vám pomôže. Hlavne keď už ste vysoký level. Ja neviem, čo dneska s tým kašľaním. Hlavne keď ste už vysoký level a máte už naozaj gear na úrovni, že už není, že už vylepšujete naozaj iba detaily na tom gire, takže vtedy je to potom najväčší problém, aby vám niečo zaujímavé padlo, čo by vás niekam posunulo ďalej, či už damage alebo v obrane, proste nejakom vylepšilo štatistiku. Takže má to potom nastanú tie najkrušnejšie chvíle, že toto nepotrebujem, toto mi nikam nepomôže, máte už plný inventár a už potom hľadáte doslova desatinky na tých výbavách, čo vás niekam posunie, že 0,1% plus, o, to beriem, super, to mi aspoň trošku pomôže. A tak to hľadáte. Tak to sa potom už dovybavovate. Takže, fakt pekné. Diablo 3 je proste o tom. Farmiť. To je Diablo 3, vždycky bol o tom. Kedy bude Farming Simulator 15 a či mám... Či mám na servery módy? Ja mám normálne na svojom počítači módy. No mám, normálne mám tam módy a keď by sme hrali normálne, keď budeme hrať multiplayer, tak vám napíšem, že aké módy tam mám a to musíte mať samozrejme v adresári a hráme, není problém. Není, no probléma. Ja ich nejako veľa nepoužívam, keď hrám multiplayer, pretože nemá to až taký zmysel vtedy. Potom to tú hru viac rozbíja, niekedy je s tým potom viacej problémov, takže menej je niekedy viac v multiplayeri. V singleplayeri je to trošičku iné, ale v multiplayeri vyznávam teóriu, že menej je niekedy viacej. Máme tu dvoch goblinov, takže mal by som ich sejmuť, kým ešte tu sú. A to sú blúčardiaci, super. Takže budeme mať kopec blúčardov, možno, že budeme musieť ísť do mesta. Jo, musím ísť do mesta a blúčardy, akože absolútne som zase full. Musím ísť sa vysypať, pretože... To tu určite nenechám. Takže ukadali niečo, nevytredujeme. Som rád, Pikmin, že sa teší. Ja sa potom tiež teším. Musím to nejakú už zase dať dohromady nejaký multiplayerovú hru vo Farmingu. Dlho som s vami nehral, takže rozhodne áno. Takže senka sa medzi tým opravíme aspoň. Nemáme nič a ideme kukadali. Ale Kadala, čo mi dáš? Daj mi niečo dobré. Ja by som bral nejaký quiver, ktorý by bol proste ancient. Takže preto idem stále na quivery. A dúfam, že to môže mi nejaký dobrý, čo používam, alebo čo by sa mi zišiel, nejaký dobrý quiver. Nájdem. Yes, toto je prvá vec, ktorá možno, že bude niečo, čo zmením. Lebo tento quiver používam, keď niekedy hram. Má tam critical hit chance, čiže nie takú veľkú ako tu, ale má. A tak spýta má 18, čo je lepšie. Multishot damage nepoužívam, to mi moc nepomôže. A regenerácia životov, to by som preroloval napríklad na cooldown, to je lepšie si myslím.
Alebo na vitalitu. Nemá to vitalitu, príde môj životy. Ale dosť výrazne, o 14%. Tafnesu. Ale asi si odložím. Tento, s týmto by sa dalo pracovať. S týmto by sa dalo pracovať, keby som tam aj ten cooldown nedával, že nechal tam tú regeneráciu, teda regeneráciu preroloval napríklad na životy, tak si myslím, že je to stále celkom použiteľný quiver, takže tento si rozhodne odložím. Tento je obyčajný, takže to mi nepomôže a toto je takisto obyčajný. Napriek tomu, že mám zelené štatistiky, tak rozhodne nie. Ako Sentry Gen mi 14, Dexterita, možno, že zase je aspoň lepší, že by sa to... Že... Nie, to už keby bol Ancient, tak až potom. Takže toto si určite odložím, aspoň Quiver nejaký zaujímavý mi padol, odkadali. Čo som nečakal až tak, ale dobré. Tam nejaké Ancientky vidíte. A tu mám tie Stone of Jordany, ktorý mám, mám tu aj Ancient, kde bol. Ancient mám tu, Stone of Jordan. Celkom dobrý si myslím, vôbec to nie je špatné, celkom fajn. Není to dokonalý Ancient Stone of Jordan, ale v pohode. Blacku, vítam ťa, krásne po obede, aj tebe prajem, vítaj, vítaj. Takže my ideme naspäť. Dúfam, že ináč sa všetci máte už dobre, keďže je koniec týždňa, dúfam, že ste teraz natešení na víkend, že si oddychnete príjemne. Verím tomu, že môj stream vám k tomu pomôže, že sa spoločne naladíme na príjemnú nôtu víkendovú a že si proste užijeme príjemné hodinky tu, dúfam dneska, takže dúfam, že sa budete baviť a že vám to bude dobre. Takže tak. To je už východ, aha, tak ešte jem pored senka, čo bude tu. Á, prišeri, jasné. Prišeri, a dokonca elitka, ok, elitka, daj mi niečo. Kadala bola k nám dneska naozaj dobrá teraz, som nečakal, že mi dá enchantku až tak, ale dala mi niečo, čo... A dá, padla mi legendárka, zelený belt. To mi nepomôže, pretože belt ja potrebujem na svoj set klasický, ja nemám zelený set, ktorý dáva zelený opasok, ktorý v sebe používa, takže to nebude asi nič také, čo by ma možno zaujalo, ale tak... Ono, že motika vystrelí a ono sa mi to zjde do nejakého iného buildu potom neskôr, čo by som používal. Blacku, presne tak, je to Diablo 3 Reaper of Souls. Hrám. Mám to napísané normálne na streame, keď sa pozrieš, tak keď si ideš pozrieť na mňa, tak to je tam presne napísané podo mňou. Akčné RPG. Akčné RPG. Absolutná klikačka. Farmenie. To je Diablo 3. Aj Diablo 2. Proste táto hra je o farmení, klikaní, farmení gíru, výbavy, zlepšovaní sa krok po kroku. O tom je táto hra. A keďže 2 dní dozadu vyšiel nový patch na Diablo 3, ktorý mení niektoré veci k lepšiemu, niektoré k horšiemu. Ďalšia legendárka. Tak som si povedal, že idem hrať aj na streame, pretože chcem si postavu vylepšiť ďalšími vecami. Verím, že mi stream spolu s vami prinesie šťastie väčšie, že mi padnú možno nejaké veci, ktoré mi normálne by mi nepadli. Hovorí sa tomu tzv. Streamer buff. Alebo streamerské šťastie, tak verím tomu, že mi prinesie tento stream nejaké šťastné veci zaujímavé a že zároveň aj vás sa dozviete niečo o tejto hre nového. Ak si ju nehrali ešte napríklad nikdy, tak možno, že vás zaujme. Takže si myslím, že naozaj oddychová akčná záležitosť, kde naozaj ide vrajím hlavne o tú výbavu, o to farmenie tej výbavy a o oddychovanie. Doslova. Môžete si k tomu pustiť film, pozerať film a hrať pri tom. Prípadne niekým sa rozprávať, napríklad na Skype a tak podobne a zahrať si do toho môžete spoločne. Mám s tým komunitu, Pigmene, napíš mi na... Ak ťa nemám na Skype, napíš mi na komunitný Skype, ktorý je dole v popisku, tuto dole na mojej... na mojom Twitch kanáli, senka, keď sa poreš trošku zroluješ nižšie, tak je tam môj Skype. Takisto ti beží hore v pravom hornom rohu môj Skype, takže tam mi to napíš, ak ťa nemám pridaného, a napíš mi tam meno tvoje Steamové a ja si ťa pridám. Ja ťa pozvem do Steam skupiny, takže není problém. No probléma. Vybavená vec. Tak... Takže stačí... No, ďalší dvaja... Nie pigmeni, ale ďalší dvaja... Goblini. Bolo by super, keby... Zase sú tu šardovi. Oh yeah! Ja pôjdem znovu asi šardy vysypať, pretože zjavne... Dostávam, no. Dostávam šardových, čože super. Takže znovu pôjdem kukadale zjavne farmiť. No farmiť. Obchodovať s ňou.
Ja, pojdem, zase som full, takže musím ísť za Kadalov. Tuším, že v tomto leveli už druhýkrát. Pecka, nejaký... Máme šťastie na týchto goblinov. Čiže super, tak som zvedavý, čo mi Dakadala teraz. Bol by som rád, keby mi nejako znovu prispela. Takže ukáž Kadala, čo mi dáš. Skúsime znovu QR, pretože naozaj chcem do damage'u niečo získať lepšie. Tak budem zatiaľ skúšať QR-y. Či sa niečo podarí. Ukáž, čo mi dala. No nič zázračné, to si potom teda rozoberiem a idem teda naspäť. Potom to rozoberiem. OK, keď si poslal, v pohode Pikmina, takže akmile sa potom pozriem na komunitný Skype. Ešte mám full, takže idem znovu vysypať, lebo ešte stále mám full. Tu som znovu zbieral 500 shardov, oh yeah. Takže si ťa pridám. Ťa teda pozvem. Vybavená vec. Že zase mám 500 shardov, oh my gosh. Toto by bolo potrebované zvýšiť, toto by aj bolo písané, aby do tohto patchu dali, aby ich bolo možno mať viacej ako 500. Blizzard to nevypočul a vidíte, aký je s tým problém. Som musím druhýkrát vrátiť do mesta. Keby počúvali, tak by to bolo dobre niekedy. Tak možno, že Kadala sa teraz na mňa usmieje s niečím. Usmiela sa, teraz mi dala ani jednu legendárku. Asi ju moc som teraz po nej chcel dva razy po sebe, takže... Teraz už ku mne nejaká taká štedra nebola, ale predtým bola celkom fajn. Aspoň nejaký quiver, ktorý môžem použiť, potom neskôr asi v inom builde, bleskovom. Teraz používam ľadový build, to je všetko ľad. Takže potom, keby sme sa nám odhodlali na... bleskový build, tak. Na to mám už aj Ancient Quiver, čože dobré. To je dobré, dobré mať. V zálohe vždycky niečo. Najvyššie by som bral, keby v Diablo 3 boli pridané miesta do inventára. Nie do vašeho, ale v truhlici v meste. Lebo je tam toho naozaj málo. A keďže hráte viacej postav, napríklad ako ja. Keď hráte iba jednu postavu, že idete napríklad iba za Demon Huntera, Kúzelníka alebo Monka a tak ďalej a tak ďalej. A neriešite, nehráte za ďalšie postavy, tak vám tam to miesto stačí. Hej. Alebo prípadne si dáte na postavy, ďalšie si tvoríte postavy, ktoré budú slúžiť ako také mulice a budú vám vlastne držať ten gear, na ne si to budete ukladať. Takže ja keďže hrám za Kúzelníka, rozohratú mám postavu za Barbara, takisto hrám, ja hrám vlastne za všetky postavy. Čiže ja nemám kde poriadne ten gear dávať, keď mi padne na niektorú postavu zaujímavý, čiže ja by som strašne bral, keby stali kupovať dodatočné miesta v inventári. Ako napríklad aj v Pad of Exile a podobne, ale... Lebo keby to len pridali zadarmo proste, takže... Pigmene, není problém, pohodička, pohoda. Takže ja by som bol rád, keby takéto niečo bolo možnosť nejak si zabezpečiť a Blizzard nie a nie a nie a nie a netreba. Ja by som to proste bral. A myslím si, že nie som sám, viacero ľudí by to bralo. Lebo je to naozaj potom citeľne málo. Ja teraz si zatiaľ veci teraz dávam takisto na tie postavy, že vytvorím si charakter, za ktorý samozrejme nehrám, ale na ňo iba nahážem tie veci a to je všetko. Čiže používam charaktery ako také mulice nosné. Znie to divne, ja viem, ale je to tak, no, je to tak, veru. Takže Blizzard, ak počúvate, tak by bolo super, keby ste skúsili konečne už toto dať takisto do hry a spoločne s tým zvýšením počtu tých kľúčov na jedno miesto. Aj tých shardov, pretože je to naozaj potrebná vec a není to nič, čo by podľa mňa lamalo tú hru, alebo to nejako škodilo, práve naopak. Tak bolo by to super a teraz by som mohol ťa vypadnúť, lebo ak mi to buchne do ksichtu, tak asi to nebude práve dvakrát veselé. Dokonca mi tu bossik sa spavnul, oh yeah, Red Guardian for the win. Tento hajzlík, OK. Takže na ňo pustíme všetko full. Kopnúť si ma nemusel, ty bláho. Zaujímavé, že sa si tieto opice. Nejaké opičiaky ma tu zasiahujú meteoritmi. Nejaké potvory riadne. A toto za chvíľku ale budeme mať a hotovo. No, si tam kľudne čaruj s tými rukami. No, čaruj. Už je po tebe. Čaf. Super. Kopa zlata, ktorá... Ma nejako moc nezaujíma, zlato neriešim. Poďme ďalej. Takže 2 miliardy je dosť, si myslím, zlata, s tým netreba nejako riešiť, že by mal človek teraz na 6 problém. Si pamätám tie časy, keď ešte som mal problém so zlatom, som mal malo peňazí, ale keďže pridali potom nové gemy do hry, ktoré takisto na peniaze, proste keď idete a zabijete prišli, z nich potom vypadáva zlato. A naozaj pekného množstva zlata, takže potom si dokážete v priebehu 2-3 hodín nazbierať niekoľko desiatok aj stoviek miliónov zlata, takže ste potom závodov prakticky, to už potom neriešite.
kvôli tomu. Takže tak veru. Len Diablo 3 sa teraz naozaj konečne oplatí. Konečne to je hra, ktorá mala byť, akmile Diablo 3 vyšlo. Niektoré tie veci tam to už mali byť dávno, pradávno. Oni to pridávali postupne asi zjavne preto, lebo neviem, sa im zdalo, že to je dobrý nápad. Kedysi vrajím bol ešte aukčný dom, ktorý je aj vo WoWku stále ešte teraz samozrejme. Takže ten istý princíp fungoval aj tu v Diablo 3, ale potom to zrušili, lebo zistili, že sa s tým v Číne hlavne dosť obchoduje. Tam sa začalo farmy, to sa nám otvorili. Doslova by som povedal, že také herné fabriky. No herné fabriky nie, ale také herné skupiny, kde proste farmárili normálne Číňania. Hrali tú hru, neustále peniaze farmili, legendárky a potom sa to predávalo v aukčnom dome. Pretože tam bolo, tá aukcia umožňovala potom to premiať na reálne peniaze. Čiže niekto si v tej dobe, za tú dobu, kým to bolo v Diablo 3, prišiel na naozaj slušné peniaze, si myslím. Takže niekto sa na tom riadne nabalil, tam normálne tým ľuďom dal, čo to hrali, nejakú almužnu za tie hodiny, čo to oni hrali, a on si prišiel na riadne milióny, si myslím. Takže to Blizzard potom až po takej dlhej dobe, po tých dvoch rokoch, mu to trklo v hlave, že to není dobrý nápad, tak to zrušili. No ale za tú dobu, vravím, niekto prišiel si naozaj na krásne peniaze. To bolo naozaj šialené opäť. Toto sú ale vyzerá, že tí obyčajní goblini by mali byť. Sami zdá, čo bývali normálne v základnej hre. Jo, sú to základní, takže to ani neriešim. To ideme ďalej. Nech si žijú svojim životom, teda už nie že životom, ale nech si tam tie veci nechajú. To ja nepotrebujem. Potrebujem iné veci rozhodne. Hlavne Ancient veci, to potrebujem čo najviac. Čím viac Ancient je, tým lepšie. Ancient Legendary. Počúvaj, moja vypadni odtiaľ s tým meteoritom, fakt ma to ako... ťa nemusím. Poďme ďalej. Vidíte, spam meteorov, niektoré príšery tu dajú strašný spam. Proste nechápem, ako to je možné. Niektoré nemajú ani cooldown. Proste spam for the win. A vy niekedy máte naozaj problém prežiť proste. Je to naozaj nepríjemné. U niektorých. Tieto sa mi ešte teleportujú preč, takže... niekedy ich prizabiť je teda výzva. Čiže na jednej strane je sice dobré, ale... dáva to dosť zabrať potom, keď vás hlavne zabijú niekoľkokrát po sebe. Tak máte chuť fakt niekomu niečo spraviť. legendárka, čo mi to padlo? Quiver beriem. Ešte by mohli padať nejaké iné veci, konečne nejaké chesty, chest armory. Setové zelené ideálne. Ja viem, že som není náročný, ale... Ancient chest armor zelený, keď mi padne a bude naozaj aspoň priemerne dobrý, tak budem rád. Lebo potrebujem si zlepšiť výbavu rozhodne aj v tomto hľadisku, keďže mám na sebe 6 kusov zeleného setového legendárneho... ako to nazvať, brnenie alebo tak, tak to ja... Mňa čaká ešte veľa farmenia a... veľa dúfania, že mi to konečne padne. Veľa šťastia samozrejme, veľa... To k tomu tejto hre rozhodne patrí. Pretože človek nevie, podľa čo to koľkokrát odvíja. Niekomu padne 6-7 legendári, to je to krásne seká v hre. Pretože engine je stále dosť neodladený. Stále dosť neodladený? To som tiež dobre povedal. Je proste zastaralý, no. Tak hra je náročná v grafiku, procesor aj všetko. Napriek tomu, že nevypadá nejako zázračne, takže... starý engine. Ktorý síce trošku vylepšujú, v Reaper of Souls trošku ako o niečoho obohatili, aby lepšie vyzerala tak, ale stále vám zaťažuje písičko dosť nepríjemným spôsobom. Hlavne vo vypetých situáciách, ako ste videli, keď je veľa efektov na scéne, tak je to neúnosné pre hardware počítača. Aj ten silnejší to dáva to aj tomu zobrať. Cody, som rád, že si späť, vítaj. Pokračujeme ďalej, farmím a snažím sa im niečo padlo. Padol mi aspoň jeden zaujímavý quiver, ktorý môžem potom použiť v inom builde, v bleskovom. Miesto tohto ľadového, takže aspoň niečo. Že Ancient Legendary quiver mi spadol aspoň jeden nejaký taký, že niečo to pre mňa bude znamenať. Že mi to v damage pomôže, takže ak by som prešiel na Lightning Damage, čož je šanca, že určite niekedy prejdem. Že by to bolo možno, že lepšie, tak dám si zase ten quiver a uvidíme, ako to bude s ním fungovať, takže zase... som si to zatiaľ odložil a... sa k tomu rozhodne zase čoskoro vrátim. Nechám sa liečiť, lebo ľad ma lieči, ľadový damage, čo je super, vďaka amuletu, ktorý na sebe mám, takže...
vždycky veľké plus. OK, let's go. Takže dúfam, že ma teda hudba neprehlušuje, že aj navyše dosť počujete, prípadne ak by ste chceli, aby bola hudba hlasnejšie, kľudne ju dám trošku hlasnejšie, není problém. Takže kľudne mi napíšte, či chcete dať hudbu trošku hlasnejšie, alebo je tak dobré, ako je. Lebo ja mám rád, keď aj hudbu počujem. A myslím, že cez ňu je mňa vždycky dosť počuť, lebo ja ten hlas mám dosť niekedy výrazný. Niekedy zistím, keď si potom pozriem stream naspäť, tak zistím, že niekedy ten hlas mám až moc silný. Nechcene, naozaj. Rozprávam normálne, len mikrofón niekedy zachytáva, keďže mám bližšie pri ústach, zachytáva to dosť výrazne a trošku to potom je, to znie ako keby som do toho kričal, ale proste keď mám mikrofón bližšie a hlas mám taký, aký mám, nebudem rozprávať tichšie, keď moc tichšie moc rozprávať mi to nejde, to by som musel šepkať. Ja ako taktoka a to by asi nebolo moc dobre, takže radšej budem hovoriť normálne. Takže asi tak. Musel by som nejako len tak rozprávať a to by ma asi po hodine takto rozprávanie asi úplne strelilo. To by mi odišli hlasivky aj všetko. Ľad na mňa, hej? No dobré. Keď ináč nedáš, tak ťa zoberiem za slovo. Okej. Okay. Čo zatiaľ hovoríte na hru vy? Ako sa vám pozdáva? Neviem, či niekto z vás kedysi hrával Diablo 2, alebo dokonca Diablo 1, alebo niečo také. Či ste tomu prepadli. Alebo prípadne podobné hry, POIčko je napríklad zadarmo. Výborná diablovka je Path of Exile, je to zadarmo hra. Čiže ak nemáte, že nechcete dávať peniaze do Diabla, tak Path of Exile je úplne free to play diablovka s fantastickou grafikou, výborne sa hrá. A není to pay to win našťastie. Není to naozaj, to je jedna z mála hier, ktorá má v sebe systém, že pay to win to není, naozaj není. Som bol z toho až prekvapený. Proste tam si nemôžete kúpiť zbranie, ktoré dávajú väčší damage alebo brnenie, ktoré vás ochrání. Nie. Tam, čo si jedine môžete kúpiť za peniaze, sú miesta v inventári. Peťo, čau čau, krásne pobede aj tebe pravím. Prosím ťa, zmen si farbu písma na nejakú modrú, červenú, ja neviem, fialovú, ružovú, čokoľvek, lebo táto zelená je hrozne ju slabúčko vidím. Zde sa mi číta tvoje meno, tak prosím ťa, zmen si farbu písma, ale ináč vítam ťa na streame. Vítaj, vítaj. Je to dobrá hra, ja si myslím, ako vraj mne každého bavia tento štýl hier, to ja dokážem zase pochopiť. Je to proste o farmárení, proste idete do kolečka stále to isté, idete na to, na tú výbavu, snažíte sa zlepšiť, posunúť niekam, získať niečo, ale mňa to baví, úprimne ma to baví a vraj strávil som pri tom už stovky hodín. Fakt stovky, nie desiatky, stovky. Ja mám na kúzelníku vynahratých možno 600-700 hodín, asi tak. Viem, že je to veľa. To mi hovoriť nemusíte, ale sú ľudia, ktorí majú viacej. Poznám jednoho streamera zahraničného, ktorý tam má nahratých nejakých 3-4 tisíc hodín, možno aj viacej. Šialené. Peťo, kedy dáme farming? Ty bláho, kedy dáme farming? No, to som vravel už dneska, že musím niečo už spáchať vo farmingu, multiplayer zahrať si s vami, že už som s vami dlho nehral a bavilo ma to, takže rozhodne nejako čoskoro by som to rád uskutočnil, takže nechcem povedať presný dátum, alebo presný deň, lebo to sám neviem, ako všetko bude ďalej fungovať, ale keby šlo dobre všetko, možno budúci týždeň alebo tak, by som bol rád, keby sa mi niečo také podarilo, že by sme si spolu zahrali Farming Simulator. Takže tak nejako by som bol rád, keby sa nám to podarilo. Všetkým spoločne, ako sa dohodnúť aj na Skype a tak, pokecať si, zahrať si, dať z toho stream a tak. Ja by som bol rád, naozaj mňa by to potešilo. Takže keby sa mi to podalo nejako na budúci týždeň, nejaký deň, tak by som bol z toho naozaj happy. Bolo by to super. Takže asi tak. Takže to Path of Exile vrajím je tiež dobré, vrajím, ak nemáte nejako že peniaze na vyhadzovanie, hej, alebo tak, tak skúste si najskôr to zahrať. Tiež výborná hra. Ja som ju hral a musím povedať, že sa mi v istom momente ľúbila. Ma zaujala zase o dosť viacej, zase som tam strávil tiež nejaké tých pekné hodiny. Som zase Diablo na chvíľu vypol a povedal som si, že zahrám si teraz zase to a bol som príjemne prekvapený, naozaj. A keďže to nebolo pay to win, čož väčšinou nebýva vo free to play hrách zvykom, že nie sú pay to win, že zaplatíš si niečo, aby si bol lepší, tak som bol z toho príjemne prekvapený. Že aj takto sa dá postaviť k modelu free to play, že pay to win. Takže dá sa aj to hrať. Počkaj, ja teraz nemôžem čítať chat, lebo sú tu reťazové a reťazové sú väčšinou vždycky fakt strašne príjemní kamaráti, väčšinou vám dávajú zabrať tak, že vás zabijú. Dobre, díky moc, teraz môžem.
Jasné, Peťo, jasné. Dám ti dopredu vedieť nejako, aby si vedel, či tam máš čas alebo nie. Jasné. Dúfam, že to nezabudnem, bo mám kopec aj iných myšlienok a kopec iných vecí, starostí, ale ak nezabudnem, Peťo, tak ti dám určite vedieť. Ako nič nesľubujem, ale budem sa snažiť, OK? Budem sa snažiť, aby som ti dal vedieť trošku dopredu. Aspoň ten deň, že predtým dám vedieť a hotovo. Možno, že to tam asi aj, aj stream ohlasím deň dopredu. Si dám aj do hlavy teraz takú pomlčku alebo takú poznámku, že dať dopredu deň stream o ňom vedieť všeobecne a to si myslím, že by mohlo vyhovať všetkým. Zároveň aj tebe, Peťo, takže si myslím, že to bude najideálnejší systém, ako to si zapamätať, aby mi to nevypadlo z hlavy. Pren tam je nejaká truhlica, pôjdem po tú truhlicu rozhodne, to tam necháme nikomu na pospas a zase budem musieť ísť na zjavne pozrieť do kúpeľne. Na WC? Ty bláho, dáme si zase chvíľku asi prestávku zase. Na minútku dve. Nič dlhé, ale znovu povieš, lebo vrajím, je tu chladno a ako je tu chladno, tak ma to nejako naháňa po veckách, čož vôbec nie je dobré. Not good, not good. Si tu asi... Niekde tu trošku teplejšie, lebo... Kurník šepa nejak... Vonku je pritom celkom fajn, vonku je plus. U nás teraz neviem ako u vás, ale... U nás je plus a napriek tomu... Vo vnútri v bytoch je chladno. Je to čudné. Zatiaľ, čo keď vonku mrzne, tak je tu sa mi dá, že teplejšie. Spravil si slovenský rekord v žatve vo farmingu? To podľa čoho sa určuje, že kedy to je rekord? Peťo, to sa podľa čoho určuje, že to sa niekde meria, alebo sa zapisuje, alebo kde sú také nejaké štatistiky, že... To ani som nevedel, to niekde, že také rekordy, alebo nejaké také veci sa udržiavajú, zaznamenané, to som ani nevedel, to kde? Pigmene, kedy bude z OBS-ka tutoriál na OBS-ko? Kedy? Dobrá otázka, kedy? No, bolo by dobré, čo skôr. A spravím to asi na YouTube predsa len. Asi to nebude na normálne... No, my to natočím asi zjavne. Takže mohol by som už konečne, budúci týždeň ten tutoriál spraviť tiež. To by som si tiež mohol zaznačiť do veci, ktoré treba spraviť a spraviť to. Takže... Nesľubujem, ale budúci týždeň by som mohol už aj to spraviť. To by bolo na čase tiež, lebo viem, že dosť vás sa pýta, že ako sa streamuje, ako funguje OBS. Ja neviem, že som v tom nejaký super... vzdelaný až tak, že by som až úplne všetky zase veci vedel, ale zase čo viem, o to sa s vami rád podelím, ak vám to uľahčí streamovanie a dostať sa do toho, ako streamovať, tak budem len rád. Máš čas a musíš začať čo najviac požiť. To mi došlo, že ako sa to robí, len som nevedel, že sa niekde také štatistiky určujú, ale v pohode, OK? Som nevedel, že sa niekde udržiava, že kto koľko požal za aký čas. OK, Peťo. Robil si to s Američanmi? Čože? To si ako hral verejnú hru a proste sa pripojil na americký server? Na nejakú americkú hru? Aha, OK. A však Američania tiež sú dobrí farmári, tam keď sa človek pozrie, ako oni tam majú tie lány, na tých v tých oblastiach, kde sa to vlastne to obilie pestuje u nich a tak. Tak oni majú velikánske roviny na to vyhradené za mestami. A tí sú tiež šikovní, tí tam majú fantastické, tiež výborné. Tí tam tiež riadne makajú, veru. Takže tak, Pigmene, tak nejako si to skúsim poznačiť aj do svojho jej hlavy, do svojho rozumu, že tak nejako by bolo dobré už konečne aj na to OBS-ko ten tutoriál spraviť. Bisťu, Cody, kedy si kúpim G27, vieš čo? Keď si poviem, že teraz peniaze nepotrebujem na nič iné a môžem ich dať tam. Takže vtedy. Ja aj tak, lebo Slovákom sa nechcelo, OK? Jasné, Peťo, OK, chápem. Si potom môžem ísť zase aj niekedy vyskúšať na americký server niečo zahrať. Na devine poli sme to robili na americkej mape. Jasné, aha, takto. Super. Toto by som si, Peťo, niekedy vyskúšal rada, ja. Môže byť zaujímavé. To by sme mohli niekedy na streame spraviť, hej. By sme na streame mohli spoločne dať, že kto najrýchlejšie zožne rovnako veľké pole. To by sme mohli rozpraviť na streame. Peťo, to si mi dal teraz dobrý nápad na stream. Multiplayerový. Tak toto...
To mi potom nezabudni, Peťo, pripomenúť na streame, že toto by sme mohli spraviť. Toto mi zabudni potom pripomenúť. Dáme si teraz zase na chvíľočku prestávku. Minútka dve, ja si skočím na vecko, vy si skočte aj vykľudne na vecko, ak chcete prípadne zobrať niečo piť, jesť. A za minútku až dve som späť. Naozaj to je krátka prestávka, proste keď človek musí, tak musí. A vidíme sa za tú krátku malú chvíľku. Takže už som späť, malá chvíľočka, proste som sa snažil to urobiť raz, dva. Môžeme pokračovať. Otázka, a to jak dlho hrám tú hru? Teraz neviem, či to bola otázka len na mňa, alebo na Peťa. Ak to bola na mňa, tak ako hrám dlho Diablo 3? Diablo 3 hrám už dlho. Pravím niekoľko hodín, niekoľko stoviek hodín. Keď sa pozriem na moje charaktery, keď sa pozriem na môj profil, tu mám všetky charaktery, všetky mám na 70 leveli, každý jeden. A keď sa pozriem, koľko mám na ktorom charakteri, čiže ja som hral väčšinou za kúzelníka, na ňom mám nahratých hodín, na ňom mám 646 hodín, 56 minút. Mám nahratých na kúzelníkovi, Demon Hunterovi 164 hodín, Barbarian má 113 hodín, u Crusadera mám 40 hodín a u Monka mám 106 hodín. A ešte tu mám 17 hodín na Witch Doctorovi. Čiže takto vlastne mám rozvrhnutý čas. Takže vidíte, že naozaj hodín strávený v tejto hre, to už asi niečo možno cez 1000, by som povedal. Tak, poďme na ďalší. Á, ešte nejdem, počkaj, kam chcem ísť? Nejdem ešte, však najskôr musím identifikovať legendárky a budem dúfať, že tam možno že bude niečo, čo ma niekam posunie, aj keď teda sen toho neviem, čo ma môže kam posunúť, podľa mňa nikde nič, akože ani opasok mi nepomôže, nepomôže mi ani topanky hente, lebo tie už poznám. Čiže to je dosť také, že opasok môžem rozobrať, to je Blackthorn. Topanky takisto rozobrať, toto nie. Toto je síce pekné, že mi padli Ancient. Majky, vítam ťa, krásny, ešte stále krásne po obede prajem, vítaj. OK, Majky, tak zbehni do obchodu a potom teda sa konečne môžeš kľudne potom jesť pri streame aj všetko, takže kľudne zbehni, bež, OK, v pohode. Tuto Ancient legendárku asi neviem, či si nechám. Či nechám si ju? Nenechám si ju, to nemá zmyslu. Padlo mi minimálne hodnoty.
A ešte iba len také nízke, no rozhodne to nenechám, aj keď to je Ancient. Ne, blbosti nechávať rozhodne nebudem, rozobrať. Poďme ďalej, ďalší Rift. Teraz by nám mohlo šťastená zapriať a mohlo by padnúť naozaj niečo, čo by sa zišlo, čo by ma niekam zase posunulo. Peťo, rozmýšľam, že asi budem ešte niečo hrať. Rozmýšľam buď Eurotrack, alebo nejakú inú hru možno, že by som išiel v Eurotracku nejakú dlhšiu zase trasu. Takže... Šut, počkaj, idem špatne, celé zle. Jeminkové, preboha, ty bláho. Máme hneď prvú legendárku, zelená. Prosím, buď to niečo do mojho setu. Rukavice, prosím vás, buďte Ancient a buďte do mojho setu. Teraz tu behám ako blázon, ale ináč sa nedá. Skoro som tam zahúčal. OK, všetci ma tu bijú, mohutne. Potrebujem si to tu trošku im nejako dať čo preto, lebo táto ma tu štve. No, zomreli ste všetci už konečne? Ešte nie, ešte tu má pomocníka, ktorý mi tu bude spamovať meteory na hlavu a už je to v pohode. OK. A ďalšie rukavice, či čo to padlo? Nie. Meč, nejaký meč ľahol. Takže možno, že Eurotracka. nejakú... Krvelán, vítam ťa, krásne poobede, vítaj. Čau. Patch 2.1.2, Diablo 3 Hype. A farmím Ancient Legendaries, takže dúfam, že mi stream prinesie šťastie. Zatiaľ mi prinieslo podľa mňa dosť veľa šťastia na Torment 6, väčšinou táto veľa, alebo takto často legendárky nepadajú. Mne väčšinou na Torment 5 padá veľa legendárik, na Torment 6 mi tak legendárik veľa nepadá, preto hrávam v súkromí Torment 5. Lebo mi tam padá viac legendárik, ale teraz som prekvapený, že aj tu celkom legendárky prekvapivo pre mňa padajú, takže dúfam, že mi to vydrží. Nechcem to zakriknúť, takže asi tak. Ďalšia legendárka! Oh yeah! Bláho, dobre. Na druhý týždeň hráme múťaka? V čom? V Eurotracku alebo v farmingu? Peťo, teraz neviem, čo z toho? Lebo Eurotrack multiplayer popravde by som si rád zahral, ale... to by som si musel aktivovať Eurotrack na Steame a to úprimne teda moc nechcem. Som rád, že mám Eurotrack nezávislý na Steame. Proste ma to teší, pretože Steam je síce super, väčšinou už teraz internet funguje, ale nemám ten pocit, že ho tam všetky hry tam musí mať. Preto je veľa hier, som rád, keď si kúpim radšej na Gogu. To ste videli ten suprový lag. To bol mega lag teraz. Aj servery Blizzardu trochu nestíhajú, pretože po dlhej dobe prišli, znovu začali hrať Diablo, ľudia, viacej, takže po dvoch mesiacoch ticha. Takže kvôli tomu. Či mám v pláne robiť sériu, myslíš čoho, z Diabla 3? Som rád, že vďaka mne si spravil účet na Twitchi, to ma teší, a že ti navyše urobím chute na Diablo 3, Reaper of Souls, tak to ma teší ešte viacej, popravde. Ako taká škodoradosná radosť to je síce, ale teší ma to. Krvelané, super. Ako, je to super hra, fakt, akože, ak máš rád akčné RPGčka, takéto klikačky, farmenia, tieto veci, rôzneho gíru, tak to je úžasná vec. Robiť z farmingu sériu 15. Určite áno, a pozrite na to, čo tu je. Poďme na to, toto treba, čo najviac ich chcem pozabíjať. Takže poďme na to, ničiť, tak teraz damage. Potrebujem ich naničiť čo najviac. Poďme na to. Pána beka, poďte na to, koľko tu je goblinov, to je šialené. Wow, to je pecka. Ešte, damage potrebujem dávať, ešte viacej. Wow, tak toto... A tu sú ďalšie gobliny, OK, do nich. Wow, tak práve ste videli, koľko goblinov sa vám môže zjaviť naraz. Takže je to šialené. Teraz si momentálne na vovku. Ako som robil predtým s Farming Simulator 2015, určite séria bude. Určite bude, už som to mal začať minulý týždeň, som sa k tomu vôbec neprepracoval, ale určite bude, už tento týždeň mám toľko restov, že musím začať a začnem farmingom a ďalšími vecami. Takže máš aj Diablo 3, pecka.
Adamko, vítam ťa, krásne po obede ti prajem, vítaj na streame, čau čau. Ináč Krvelana, keby si chcel niekedy so mnou zahrať, není problém. Takže ak by si mal chuť zahrať, a ktokoľvek z vás, kto máte Diablo 3 Reaper of Souls, tak si môžeme kedykoľvek zahrať, jediná podmienka je, aby ste mali jednu vec, a to je tento prsteň, Unity. Keď ho máte, tak môžeme hrať, pretože ja mám build zastavený na to, že... No, nie že zastavený na to, ale keď by sme hrali Torment 6 viacerí, alebo nižšie by nevadilo, ale Torment 6 keď chceme ísť viacerí, tak veľa to uberá. A ja teraz fungujem z Unity na svojej postave plus na svojom Templárovi. A to vlastne, tento prsteň slúži na to, že vlastne rozdieluje damage medzi nositeľov daného prstenia. Čiže dostávate nižšiu damage a nedostávate takú plnú ťavku proste nedostanete. Takže keby ste si chceli som zahrať, čo by som bol naozaj rád, tak by som bol, tak je podmienka to, aby ste mali Unity, aspoň keď chceme hrať Torment 6. Keby sme chceli hrať Torment 4, Torment 5 viacerý, tak to by ešte nemuselo byť, ale to Torment 6 určite áno, tam je to, tam to pomerne by som bol rád, keby tak bolo. No, takže ja teraz nemám ani dejavanté legendárky. Ty bláho, aha, tu je lúk. Premýšľam tá zelená vec, čo to tu je. Ja ju nevidím. Aha, už som ho zobral, OK. Takže to poberiem a teraz tu budeme chvíľu behať hore-dole do mesta a naspäť, pretože chcem veci. Ale skôr asi poberiem predmety, teda materiály, tie ma zaujímajú viacej, takže idem materiály nabrať. Tu je toho mohutne veľa, to už nestíha ani zobrazovať teraz, že čo všetko tu je, takže zoberiem zatiaľ toto katu. Čo slablo? Počkaj. Teraz neviem, že čo slablo. 5, teraz vôbec neviem, čo slablo. Neviem, v chat mi možno, že niečo neukázal. Ak si niečo písal, alebo niekto z vás niečo písal, tak mi to asi úplne neukázalo. Chcem tie veci pobrať. Že to sú samé veci, aha, tak veci ma nezajímajú, potrebujem materiály. Ja tam klikám stále jak blázon a prečo mi to neberie? Potrebujem materiál hlavne. Veci mi nejako netreba. Takže Peťo, neviem, ak si niečo napísal do chatu, mi niekedy chat ukazuje naozaj blbo. Už si musím jednu takú aplikáciu na rozšírenie chatu stiahnuť konečne na používať, pretože... Jaj krvelané, tak to jasné. No keď v práci len tak človek maká, tak to viem, že to sa vtedy toho... To ťa chápem plne, vtedy sa nedá fakt stíhať nič. To ja viem moc dobre. To ti rozumiem, to vtedy rozhodne na nejaké hry. Je človek rád, keď príde domov a... sadne, ľahne a potom niečom zaspí. Chápem, chápem. Super Disco, vítaj, vítaj, krásne pobedie aj tebe prajem, vítaj na streame, čau čau, vítam ťa. Ja ste mali v škole asi 6 hodín a prebiehali takto. Úsmev, jarný úsmev, potom mám to zjavne na haku, potom znovu úsmev. To sú ste mali dobrý, okrem poslednej hodiny, ktoré je zamračená tvár, to zjavne vyzerá... To zjavne vyzerá, že tá posledná hodina bola asi najhoršia. Podľa toho, čo vidím. Ale tak asi si to zjavne Peťo prekonal, takže v pohode. Vrajím, je koniec týždňa, čože super. Tak vrajím, že verím, že sa naladíme na víkend. Vypneme dneska. A užijeme si príjemný stream. Takže super. Čo to, prídeš domov, urobíš si dali kve na WoW a ďalšia zastávka posteľ. Aha, no ak hráš aj WoWko, tak to jasné, WoWko zabera tiež veľa času. Ja WoWko som hral, keď som iba skúšal s kamarátmi, sme skúšali ten, čo je tá skúšobná trial verzia, že do 20. level, po 20. level to funguje. Tak som ho hral, není to špatné, popravde. Super Disco, čo si prišiel? O vysvetlenie na začiatku streamu, že o čom je Diablo 3. O čo obsahuje tento patch, je to patch 2.1.2 Diablo 3, ktorý vyšiel 2 dní dozadu, preto teraz farmím, pridáva kopec nových vecí. Takže jednoduchá vec je do Google napísať Diablo 3 2.1.2, tam vám ukáže, čo to všetko obsahuje a prečítajte si, že aké všetko zmeny to má. A je toho dosť pomerne, niektoré sú pozitívne, niektoré sú trošku menej pozitívne, najväčšia zmena sa udiela na Daemon Hunterovi, na tejto klase, ktorú hrám ja, ktorej sme sa všetci báli, ktorí hrali Diablo, teda ktorí hrali Daemon Huntera v Diable. A
Našťastie sa tie obavy až tak nevyplnili. Hrám to zatiaľ celkom v pohode a nesmierne ma to baví. Takže našťastie to je stále zabavná postava, aj keď s niektorými zmenami, ktoré prekvapivo mi prídu, že sú pozitívne. Takže asi tak. Takže Disco, prišiel si asi o takéto nejaké veci a nejakých streamujem od pol tretej, takže nejaký ten čas streamu naspäť, ale nič ináč vážneho, až takého strašného. Po piatej do práce a pozrieť sa tiež. Ježišmária, krvelané, tak to teda držím zajtra palce v robote aj pozajtra. Nech to rýchlo teda ubehne, čo možno najrýchlejšie, ako sa v rámci možnosti dá. Nech to máš skoro za sebou, nech si čo najskôr doma a nech si trošku zase oddychneš. To je fakt, to je veľa. To je naozaj moc. To je príliš už. Ale viem, krvelané, že to tak býva. To ťa hen to presne viem, o čom hovoríš. Super Disco. Počkaj, a tady by sme museli házať. Na telocviku ste museli házať medicine ball do 20 metrov? Slušné. Celkom dobrá oddychovka. Dobré posilovanie. Skoro si zaspal na Slovine, Peťo, tiež fajn. Tak kým si na Slovine zaspal a že si nedostával, že si sa nebal, že ti nevyvolajú, nedostaneš peťku alebo podobne, alebo nejakú blbú známku, tak to je ešte v pohode. Spanie je ten lepší prípad, toho sa obávať. To ešte je ten, to je potom pohodová hodina ešte práve, že. Si predstavol, keď som zdal, že do Barbariana, taký mať konečný čas, tak sa tam kúknem. Barbarian je zatiaľ stále taký, ako mám aj Barbariana rozohratého, hrám s ním štvrtý torment. Není to úplne dokonalé, ho nemám. Mám tam na ňom ale set, ktorý som vždycky chcel. Chcel som set na zemetrasenie, tak ten mám. Problém je v tom, že oni ten set proste nerfli. Nedáva taký damage, ako dával kedysi, čož je smutné, popravde. Že kvôli tomu som z toho taký trošku naštvaný, že v tomto peči som čakal, či na to Barbariana trošku nebuffnú, že bude dávať väčší damage znovu. Čož nič také sa nestalo úplne až tak. Takže hrám ho zatiaľ tak, ako je, no. Lebo bol kedysi silný, oni ho nerfli. Ten Earthquake bol strašne silný, bol fakt dobrý. Teraz to už není úplne až tak dobré, úplne až tak top, ale tak čo už keď už, no. A Super Disco, čo budem hrať potom? Zase mám full. Už som sa zvedal, že mám zase full. Ďalšia legendárka. Nemôžem zobrať, tak vyhodíme niečo, není problém. Vyhodíme, není problém. Teraz mám problém stíhať všetko aj čedaj zbierať, takže chvíľku si to teraz takto dám. Takže Super Disco, čo sa bude potom hrať? Neviem, možno že Eurotrack, možno že potom ešte dám, alebo tak. Ešte som sa nerozhodol, popravde, takže neviem. Možno že Eurotrack, nejakú znovu dlhú cestu by som si možno že dal. Mám tam jednu pripravenú ešte z minulého streamu, keď sme streamovali, tiež sme išli riadne dlhú trasu, takže možno že bude aj Eurotrack. Všetko je možné. Ideš sa v tej práci unudiť? Tak jak to máš prácu takú, že sa tam nudíš, to je ešte lepšie, keby si nejako strašne sa namakal, to je tiež nebohvie, čo, ale sa čas rýchlejšie beží, to je pravda. Takže chápem. Hej, oni ho nerfli oproti Diablo 3. Aj oproti Rosku. Ešte v Rosku bol dobrý. Ale potom to nerfli. Nejako to upravili ten damage a není to už taký super hrdina, ako to bol. Ale vravím, stále je zabavný. Mňa baví. Keď si chcem oddychnúť zase nejakou inou klasou, tak si dám Barbariana. Stále ma baví. Čiže Barbarian je stále dobrý. Ako napriek tomu, že je slabší, tak stále je zabavný. Stále je to zabavná klasa, si myslím. Keď som bol malý, čím som chcel byť? Ty bláho, čím som chcel byť, keď som bol malý? No, to je dobrá otázka. No, počuj, Peťo, to si ma teraz zabil, teraz neviem. Ja som asi nemal nejaké... Vysnívané povolanie, sa mi zdá. Krusy dneska ma už ten kašel tak štve. Musím teraz na chvíľku vypnúť mikrofón, lebo fakt sa to nedalo. Čekaj,
Tak mám otázku. Mám koupené farmy 215 a když už zapnú, tak do singlu nemůžu jít, ale když chci jít do online, tak se připojím, ale vidím jenom zelené bílé. Nejde ti single playery? Jako ti single playery nejde? Ty musíš jít single playery normálně. Zapneš hru a keď ti prostě pustí tě do hry, tak to máš single player, jakože ti nejde. Ti musí jít 2015, to ti automaticky jde single player, ne? Že ti nejde, to je nějaké divné, ne? Keď ti multiplayer ide, však multiplayer ti ide tak, že si pripojený do hry, že se ti spustí hru. Ti musí ísť hra, aj singly. To je nějaké divné. Templar je na tom ako teraz? Templar v hre není. V hre je Barbarian, Crusader, Kuzelník, Witch Doctor, Demon Hunter. Takže Templar je to, čo mám ako pomocníka teraz, ale jak myslíš Crusadera, ako je na tom Crusader, tak Crusader je na tom celkom dobrá. Crusader je navyše fakt zabavný, naozaj je zabavný. Crusader je tiež dobrý, toho mám tiež rozohratého. Toho by som chcel nájsť set na ňo, čo potreba k jednému buildu. A keby som mal ten kompletný set, tak je to takisto zabavná postava, takže Crusader tiež stojí za to rozhodne, tiež je to fajn postava. Tiež zabavná, silná, naozaj dobrá. Neviem, čo sa teraz deje, či teraz lagy, alebo ja mám tutoka, nie lagy, ale ja nemám disciplína, chcem tu robiť akrobatické premety. Ja teraz znamená nestíham chat, chvíľočku, teraz dám takto escape, lebo nestíham čítať. Reprachy naplno, celý idem sa o 35, to je dobré, tak to treba. Superdisco, keď sa pripojíš do singlu, tak ti to spadne. Keď si offline myslíš, či ako myslíš? FS 2015 nemá osobitne single a multi. Ty proste keď spustíš hru, tak proste v menu máš hneď automaticky si vyberáš už tam. Do menu ťa to ale pustí, nie? Takže keď ťa to pustí do menu, tak si potom už vybereš single player mapu, buď hráš proste iba single, alebo sa ideš pozerať do multiplayeru, hľadať nejaké mapy, čo má niekto iný. Ale do menu ťa musí dostať tak či tak, lebo multiplayer by si ináč nezahral bez toho, aby sa dostal do menu. A stiahni si patch, ak nemáš Steamovú verziu, presne ako vraví Peťo. Ak nemáš Steamovú verziu Farming Simulatoru, tak si stiahni najnovší patch z oficiálnych stránok výrobcu. Môže to byť, že patchom to bude, áno, presne tak ako to ma tiež napadlo. Z oficiálnych stránok výrobcu si stiahni patch, ak nemáš už Steamovú verziu. Stiahni si patch a bude to OK, podľa mňa si myslím. Takže skús tam patch, Superdisco, ak je to možno najmenší kvalitu, tak sa to zle hýbe. Máš slabý počítač, žiaľ Bohu, no. Tam chce silnejší počítač potom. Tam to je problém, jedne toto vyrieši. Krvelan teba baví Crusader a Barbar. Verím tomu, vravím, to sú naozaj dobré charaktery. Silové, fakt zabavné tiež. Vravím, Barbar je naozaj zabavný charakter, Crusader je tiež zabavný charakter, keď sa k tomu človek venuje. Fakt sú to dobré dva charaktery. Takže presne Superdisco, ako píše, napísal proste hore vyššie Peťo, stiahni si patch. Ak nemáš Farming Simulator 15 na Steame a máš ju iba normálne